Tak to si mi ešte celko dobre dal včas, ne? Hej. Thank you.
Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení prítomní. Otváram zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré som zvolal v súlade s ustanovením paragrafu 12 odseku 1, druhá veta zákona Slovenskej národnej rady, číslo 369/90 zbierky obecného zriadení v znení neskôrších predpisov a článku 6 odseku 5 rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva na základe doručenia žiadosti o zvolanie zasadnutia mestského zastupiteľstva poslancami poslaneckého klubu Odvážme sa zrýchliť. Aby sme zistili, koľko je v podstate v sále prítomných poslancov, prosím, zaprezentujte sa, nech sa páči. Ďakujem pekne, že konštatujem, že v sále je prítomný celkom 17 poslancov mestského zastupiteľstva a tým pádom konštatujem, že poslanecký zbor je schopný. Zatiaľ, čo mám informácie, tak ospravedlňuje sa pani poslankyňa Andrášiová a pán poslanec Ciprus. O ostatných neviem. Pán Kubík príde pozdejšie, ešte v teréne. Dobre. Pán Kubík, ešte jeden, potom chyba. A pani Žoriová. Takže ešte raz, ale je prítomných 17 poslancov, sme teda uznášania schopní. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, podľa paragrafu 13 odseku 4 písmena D zákona 369/90 zbierky o obecnom zriadení z neskorších predpisov vás informujem ako poslancov mestského zastupiteľstva, že dňa 3. decembra 2018 písomne požiadal o skončenie pracovného pomeru riaditeľ technických služieb mesta Rimavskej Soboty pán Tibor Barto z dôvodu odchodu na starobný dôchodok ku dňu 28.2.2019. V tejto súvislosti podľa paragrafu 11 odseku 3 písmena L zákona číslo 369/90 zbierky obecného zriadení na návrh primátora mesta riaditeľov mestských podnikov vymenúváva a odvolávajú poslanci mestského zastupiteľstva formou schváleného uznesenia. V tomto prípade mesiaci január 2019, aby ste boli v obraze, bude vypísané výberové konanie na funkciu riaditeľa technických služieb mesta Rimavskej Soboty s predpokladaným nástupom dňa 1. marca 2019. Na základe výsledkov výberového konania bude predložená ústna informatívna správa o výsledkoch výberového konania s menovaným zmenom úspešného uchádzača na rokovanie mestskému zastupiteľstvu predsedom výberového konania a tým pádom vy poslanci rozhodnete o tom, že kto bude riaditeľom technických služieb mesta Rimavskej Soboty od dňa 1. marca 2019. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, pozvánka vám bola na dnešné rokovanie doručená na vaše mailové adresy a materiál v listennej forme bol doručený do priečinkov podateľní Mestského úradu ešte 13.12.2018. Dúfam, že tieto materiály ste všetci obdržali. Toľko to taká ústna informácia len na úvod a teraz by sme pristúpili k voľbe návrhovej komisie a teraz prosím predsedov poslaneckých klubov, aby teda navrhli. Takže pán Valo, nech sa páči, koho navrhujete? Za náš poslanecký klub navrhujeme pána Pavla Zvaru. Vás? Pavla Zvaru. Zvaru. Pána Zvaru. Dobre. Druhá strana, koho osloviť neviem zatiaľ. Pán Hazuka, koho navrhujete? Pán Valo, skúste ešte ďalšieho. Pán Tibor Figej. Dobre. Ak dovolíte, aby som navrhol pána Tóta. Ak nemáte iný návrh. Dobre, kolegyne, kolegovia, tak máme tu návrhy, takže návrhová komisia by dnes mala pracovať v tomto zložení. Pán Zvara, pán Figej, pán Tóth. Prosím, sú proti týmto menám alebo týmto kolegom pripomienky? Ak teda nie sú, prosím, nech sa páči, hlasujte za týchto troch pánov. Prosím, hlasujte.
Ďakujem pekne, 15 za, proti nich, zdržal sa 1. Konštatujem, že návrhová komisia bola zvolená. A teraz prosím členov návrhovej komisie, aby zaujali svoje miesta a oznámili mi, kto bude dnes predsedom návrhovej komisie. Prosím, nech sa páči. Takže pán Zvara, pán Figej, pán Tóth, nech sa páči, posaďte sa tu. Kým sa rozhodnete, že kto bude predsedom návrhovej komisie, tak za zapisovateľku určujem pani Janu Oštromovú. A teraz by som prosil ďalej overovateľov zápisnice. Nech sa páči. Koho navrhnete? Pán Macenauer. Ako? Pán Macenauer. Takže pán Macenauer, a druhá strana, neviem, koho osloviť zatiaľ, skutočne neviem. Pán Sliva? Môže byť. Takže pán Macenauer, pán Sliva. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, program dnešného rokovania je uvedený v pozvánke rokovania mestského zastupiteľstva. Verím, že každý ste oboznámení, o čo vlastne ide. A teraz, nakoľko už poznáte program, prosím, dávam hlasovať, kto je za to, aby sme dnešné rokovanie viedli v tomto duchu programu. Nech sa páči, hlasujte. Ďakujem pekne, takže 18 za, proti nich, držal sa nikto, konštatujem, že program bol schválený. Len pre vašu informáciu, návrhy na zmenu programu, keď je to mimoriadne mestské zastupiteľstvo, nie je možné dať. Takže rokujeme len v týchto bodoch, ktoré ste obdržali. Takže ideme hneď k prvému bodu, to je potvrdenie uznesenia číslo 139 z roku 2018, z dňa 31.10.2018, ktoré výkon primátor pozastavil. Takže nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu rokovania. Nech sa páči. Kto bude prvý? Pán Valo, nech sa páči, zapnite ho. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, poslankyne a kolegovia poslanci. Tému vytvorenia Mestskej fotbalovej akadémie sme sa rozhodli zriešiť na mimoriadnom zastupiteľstve z dôvodu, že je to vážna téma z pohľadu mesta a zároveň citlivá téma z pohľadu fotbalovej verejnosti, rodičov a samotných detí hrajúcich fotbal. Túto tému, ktorá už rezonuje medzi obyvateľmi viac ako rok, je potrebné posunúť ďalej a dotiahnuť do úspešného konca. My poslanci, novozvolení poslanci, nerozumieme tomu, prečo nebolo možné v priebehu tejto dlhej doby dôjsť k finalizácii rokovaní, keďže nám po predložení materiálov na mimoriadne mestské zastupiteľstvo sa podarilo vyvolať spoločné dvojstranné, viacstranné rokovanie so zástupcom investora, pánom Tamášom Sabovom, ktoré sa konalo dňa 14.12. v piatok, minulý týždeň. Na tomto rokovaní sme si prešli a vydiskutovali diskutabilné body zmluvy, ktoré boli problematické zo strany zástupcu investora a ktoré sa nám po naštudovaní tejto zmluvy javili ako niecelkom a dokonale chrániace záujmy mesta. Tieto body zmluvy sme si všetky prešli a vzájomne rozdiskutovali a zástupca investora s týmito našimi návrhmi, pripomienkami súhlasil. Takisto sme mu navrhli aj spôsob riešenia bodu, s ktorým vlastne oni nesúhlasili, takisto s ním súhlasil. V pondelok 18. decembra
sme im zaslali tieto pripomienky mailom a keďže tieto návrhy pripomienok musia zapracovať do pripravovanej zmluvy právnici, tak chvíľku potrvá vlastne, kým od nich dostaneme naspäť tieto zapracované pripomienky preložené do právnickej terminológie. Zástupca investora nám prislúbil to a potvrdil to, že ich záujem o vytvorenie futbalovej akadémie v Rimavskej Sobote aj napriek takto dlho trvajúcej dobe kreovania zmluvy a dohody naďalej trvá. Keď bude obdržaná zo strany investora, respektíve, pardon, právnikov, prepracovaná zmluva so zapracovanými pripomienkami, môžeme ju prerokovať na mestskej rade a následne ju predložiť do ďalšieho zastupiteľstva a priamo sa o nej rozprávať. Za nás budeme túto záležitosť riešiť takým spôsobom, že celá táto komunikácia okolo tvorby a vytvárania podmienok pre vytvorenie futbalovej akadémie bude transparentná, preto všetky tieto materiály následne zverejníme, aby sa k ním mohla vyjadriť dodatočne aj verejnosť. Na tom spoločnom rokovaní, ktoré sme absolvovali 14.12., sa zúčastnili poslanci, nie všetci, my poslanci, ktorí sme toto rokovanie vyvolali, zúčastnili sa zástupcovia odbornej futbalovej verejnosti a takisto samozrejme zástupcovia investora. Rezumé tohoto bodu, tohoto rokovania je ten, že ich záujem aj naďalej trvá. Len je potrebné celú túto záležitosť z emotívnej roviny, ktorá vlastne za rok a pol vznikla pri riešení tejto zmluvy, posunúť do absolútne pragmatickej a tak sa k nej aj stavať. To je za mňa zatiaľ k tomuto bodu všetko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Zavdej pána poslanca Juhasa. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovne, vážení spoluobčania prítomní v sále. Ja by som rozdelil svoje vystúpenie na dve časti, takže ak by som prekročil časový limit, poprosím spojiť čas. Chcel by som vám povedať pár myšlienok, že o čom je tá futbalová akadémia v mojom poňatí. Môžem hovoriť o tom ako občan bežný, ktorý v predchádzajúcom období nebol poslancom alebo ako staronový poslanec, lebo aktuálne som. Futbalová akadémia ako taká má tri aspekty. Prvý aspekt je ekonomický. Pán primátor zvykne veľakrát zdôrazňovať, že táto vláda, ale ani predchádzajúce nie, ale ako väčšinou sa hovorí o tejto vláde, sem neinvestuje žiadne peniaze. Maximálne sa vyčerpajú investície na úrovni nejakých autobusových zastávok alebo vlakových. Absolútne s tým súhlasím. Bohužiaľ je to tak. Na druhej strane je otázka, že ak vyvolávam jednanie, tak obvykle zvykneme posielať kvety alebo priateľské pozvanie, lopatu menej častokrát, takže ale o tom do toho nechcem zachádzať lepšie. Ekonomické hľadisko. Priatelia, je tu možnosť investície 5 miliónov eur do futbalu, do hardveru mesta, keď tak môžem povedať, a do budúcnosti detí. 5 miliónov eur vystavením, teda postavením infraštruktúry a ďalších 5 počas trvania zmluvy. A vieme, ktorí sa točíme možno na okraji tej ekonomickej sféry, že jedna ekonomická záležitosť generuje druhú, takže ak začne nejaká investícia, tak na to sa môžu naviazať ďalšie, ktoré momentálne ani nemusíme vidieť a vedieť, že kam sa to môže dostať. Takže toto je ekonomické hľadisko. Otázka školstva je tiež asi veľmi dôležitá, lebo na tom sa shodneme, že tento región ide dole vodou a tak ako idú dole vodou v podstate školy, komplexne aj životná úroveň a všetky tieto veci. Takže aký vplyv by to malo na školstvo? Ak by sme vedeli nejakým spôsobom urobiť naše školy viac príťažlivé, to znamená, vytvorili by sa športové triedy, tak verím tomu, že upadajúce stredné školstvo by dostalo úplne iné rozmery a nehovorím o základných školách, kde v podstate takisto športovými triedami by sme mohli dať šancu deťom, ktoré možno pochádzajú zo skromnejších ekonomických možností a dostali by cez šport sa dostať proste niekam úplne inám ako bez toho športu. To je otázka školstva. A otázka športová
Futbal v Rimavskej Sobote má históriu asi blízko 120 rokov a len taká krátka štatistika, pred 15 rokmi, priatelia, v tomto okrese bolo 45 mužstiev, dneska ich je 13. Takže ide dole vodou aj futbal, tak ako ide dole vodou všetko. Areál futbalového štadiónu a okolia sa rozpadáva, celé to je na úplne inej úrovni, ako dneska má vyzerať jedno športové ihrisko alebo jedno športové zariadenie. Mal som tú možnosť pozrieť sa do Severného Srbska, do Vojvodiny, kde sa postavila podobná futbalová akadémia, aká sa plánuje tu, v meste Bačka Topola. Musím vám povedať, že to je vysoké 21. storočie, nie na úrovni Strednej Európy, ale niekde na úrovni možno Arsenalu a niekde možno na úrovni AC Milána. Takže toto sú hľadiska, ktoré si myslím, že v každom prípade treba brať do úvahy a treba sa na nich pozrieť. K vývoju a ku genéze tejto akadémie musím len toľko povedať, že rok a pol trvajú jednania, lebo čo kolega Valo tu spomínal, tak bolo nám povedané, že od predminulého roka, od augusta prakticky, je tu ten investičný zámer. Takže priatelia, za rok a pol sme pokročili tam, kde sme dneska, že musíme potvrdzovať uznesenie, ktoré absolútne nemá právnu relevanciu, lebo ani jednej strane to nevyhovuje. Takže toto je výsledok jednania za rok a pol. Je to na zamyslenie, kvôli čomu to je. Je to otázka nechcenia alebo otázka neschopnosti. Nech si na túto otázku odpovie každý sám, ako si myslí, že je správne. Vytvorila sa komisia poslancov, ktorí ako neodborný alebo poradný orgán urobili maximum, čo mohli. Povedali, áno, je to výhodná investícia. Ale prosím vás pekne, poslanec nie je odborník na tvorenie zmluvy, poslanec nie je odborník na posúdenie futbalových podrobností, na to sú odborníci z rôznych odvetví. Tu mesto malo nastúpiť a dať maximálnu právnu aj odbornú pomoc k tomu, aby táto zmluva za mesiac, maximálne za 2 mesiace bola očistená, vyčistená od všetkých balastov a malo sa dospieť do toho štádia, že áno, toto mesto túto investíciu chce, tak, aby to bolo výhodné pre mesto a prijateľné pre investora. Bohužiaľ sa to nestalo. Takže ja verím tomu, že táto vec nie je stratená, i keď posledné informácie z Lučenca trošku sú zarmucujúce, lebo sú pred podpísaním zmluvy s investorom, takže sa čaká na našu odpoveď alebo na náš postoj. Ak ten postoj bude taký, aký bol doterajší, bohužiaľ si myslím, že o toto prídeme raz a navždy. Takže ja chcem tomu veriť, pán primátor, že chcete sa zapísať do histórie futbalu a histórie tohto mesta tak, ako človek, ktorý sa pričinil na tom, aby táto investícia sem prišla a rozkvitala a dala iné dimenzie futbalu, mládeži a celému mestu a nie ako človek, ktorý v podstate vyvolal, že toto stroskotalo. Takže ja vás vyzývam všetkých, aby sme sa pričinili, aby táto vec mohla zdárne byť skončená. A čo sa týka hlasovania, ja musím povedať, že absolútne nesúhlasím s genézou tejto veci, preto ja odmietam za toto hlasovať, i keď všetkými 10 podporujem vznik akadémie. Ďakujem. Nech sa páči, zapnite pána poslanca Figejo. Takže vážený pán primátor a vážený poslanecký zbor, cítim tiež potrebu sa vyjadriť tomu, keďže som aj športovec, tréner, funkcionár a fanúšik športu ako takého, ktorý to robí celý život. Zo športového hľadiska to má určite najväčší význam, to je bez diskusie. Každá investícia zo zahraničia pre náš okres, pre naše mesto je viac ako vítaná. Naše mesto sa borí s mnohými problémami a nie sme v tej pozícii, podľa mňa, aby sme si mohli vyberať. Takáto investícia je dobrá nielen pre futbal a mesto ako také, ale hlavne pre naše deti, pre ich budúcnosť. Oni sú našim jediným odkazom, ktorý po nás podľa mňa tu ostane. Ja ako športový tréner, funkcionár a fanúšik tohto športu, ako som povedal, vlastne športu celkového, ktorým sa venujem celý život, by som hneď podporil takúto možnosť. Vieme dobre, že o pár rokov bude musieť mesto aj tak investovať do budovy, alebo do budov okolo nášho štadióna, ktoré sú už bohužiaľ zastaralé a práve takáto investícia zo zahraničia by nás mohla doslovne spasiť. Ale, je tu jedno ale,
Tento celý proces nášho rozhodovania nezáleží len, nemôžeme sa na to pozerať len zo športového hľadiska, ale dôležité sú aj hľadiska ekonomické, finančné a právne. Jednoducho musí to byť výhodné pre obe strany. Bez toho sa to bohužiaľ nedá. Ja verím tomu, tiež ako môj kolega poslanec pán Juhás, že tento príbeh ešte môže mať šťastný a pozitívny koniec, ale k tomu všetky tieto hľadiska, či už z ekonomického, finančného, právneho alebo športového hľadiska, to musí byť fakt vyrovnané, výhodné, aby sme do toho mohli ísť. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec. Zapnite pána Vala. Vážený pán primátor, páni kolegovia poslanci a páni kolegyne poslankyne. Niečom sa budem opakovať ako moji predrečníci, lebo máme na to veľmi podobný a rovnaký názor. Zamiesto nás mrzí premárnený čas nárokovania, pre ktorý nezmyselne stáli pre nedoriešené veci rokovania na mŕtvom bode. Za rodičov, fotbalistov, aj starých rodičov, malých fotbalistov nás mrzí ten čas neistoty. Ale za investora nás teší to, že aj napriek neúmerne dlhému času nestratil trpezlivosť a záujem investovať v Rimavskej sobote a pokračuje v rokovaniach. Je potrebné si ale uvedomiť to, čo spomenul aj pán doktor Juhás, že o túto investíciu prejavil veľmi vážny záujem aj susedný Lučenec a preto je potrebné tieto rokovania prevniesť do čisto pragmatickej roviny, zbaviť sa vyvolaných vášní, ktoré zbytočne polarizujú verejnosť pri tejto téme. Keďže sa nám podarilo na tom našom prvom pracovnom stretnutí vyrokovať vzájomne akceptovateľné podmienky, ktoré budú výhodné pre mesto, zopakujem to, čo povedal pán Juhas, ktoré budú výhodné pre mesto, akceptovateľné pre investora, tak starú predloženú zmluvu za náš klub nepodporíme. Berieme do úvahy to, že je tu priestor a možnosť rokovať o tejto investícii aj ďalej, ale čisto pragmatickej rovine a ísť za tým a nedopustiť to, aby sa nám vzdialila. Zbytočne vyvolané vášne dospeli do takej miery, že vyvolali nepochopiteľné personálne zmeny na postoch v športovom klube a preto sa tu dnes nachádzajú aj rodičia, deti, aj zástupcovia fotbalovej verejnosti, ktorí nás požiadali, aby sa mohli k tejto problematike vyjadriť. Preto im za náš klub vyjadríme podporu a umožníme im vystúpiť v bode Všeobecná rozprava. Keďže sa nám blížia Vianoce, tak si dovolím citovať citáciu, ktorá podľa môjho názoru sa absolútne hodí na túto dnešnú tému rokovania mimoriadneho zastupiteľstva a bola publikovaná v posledných vianočných gemerských zvestiach. Keďže sme však už blízko sviatkov pokoja a mieru, odložme bokom nenávisť a závisť, myslíme radšej na všetko to krásne, čo sprevádzajú vianočné sviatky a snažme sa vytvoriť čím krajšiu vianočnú atmosféru všetkým ľuďom nášho mesta. O tom sú predovšetkým Vianoce. Ďakujem. Ďakujem pekne, prosím, nech zaučiť ďalšie do diskusie. Pán Baláš, nech sa páči, zapnite pána doktora. Dobrý deň, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Budem veľmi stručný, keďže kolega Valo predložil alebo informoval nás o rokovaní. Myslím si, že minimálne polovica nás poslancov nevie, o čom rokovali. Pretože materiál, ktorý sme dostali, je starý materiál. Podopisovaný, poškrtaný a naozaj to nie je právny dokument, za ktorý by som zahlasoval. Čiže očakávam, skupina poslancov, ktorí rokovali, pretože nevieme, v čom a ako došlo k zmene v zmluve, čiže z právneho hľadiska ja osobne momentálne zahlasovať neviem. Až potom, keď budú predložené tieto zmluvy, pretože to je alfa i omega, potom sa viem vyjadriť. Je pochopiteľne, že vec detí a rodičov, že je záujem o akadémiu, to je normálne. Ja si myslím, každý zmysluplný človek podporí akúkoľvek aktivitu u mladých ľudí. Len
bude potrebné aj B povedať, a to je uzavretie zmluvy, pretože k jedinej veci došlo k zmene, že je tam prenájom na 30 rokov, čo som napadal trikrát v minulom volebnom období, pretože išlo o predaj, nie o prenájom. Takže jediná zmena je tu urobená, takže očakávam tie veci, ktoré kolegovia predrokovali, že potom môžeme zaujať stanovisko, konkrétne zahlasovať, podporiť alebo nepodporiť, už záleží na každom poslancovi. Ďakujem, ja len toľko. Ďakujem pekne, pán poslanec Baláš. Pán Valov, faktická. Pán kolega Baláš, plne s vami súhlasím, s vašim názorom. Dnešné prelamovanie veta primátora je o pôvodnom znení zmluvy. Námi spomínané rokovania s partnerom, s investičným partnerom, potenciálnym investičným partnerom mesta, prebehli na úrovni vznesených pripomienok k zvýšeniu právnej a ekonomickej ochrany mesta a takisto aj k tomu bodu, s ktorým mal investor problém. Naše pripomienky boli zaslané, ako som spomínal vo svojom predošlom vstupe, zo strany právnikov by mali byť zapracované do návrhu zmluvy, o ktorom by sme mali už hlasovať, ale samostatne na niektorom z najbližších mestských zastupiteľstiev. Je to možné urobiť takým spôsobom, že dá sa hlasovať o tomto bode už aj na najbližšom zastupiteľstve, keď právnici tieto veci zapracujú do zmluvy. Na mestskej rade sa predrokuje táto zmluva a môžeme o tomto bode hlasovať už aj na najbližšom zastupiteľstve. V tejto súvislosti sa chcem opýtať aj pána primátora, keďže nám boli predložené materiály s podpísanými uzneseniami a absentovalo tam podpísané uznesenie číslo 7/2018 o zložení mestskej rady, ktorú na minulom zastupiteľstve v rámci všeobecnej dohody 100% hlasmi podporili všetci prítomní poslanci, nehlasovala jedine pani Juhásová, ktorá bola v tom čase na pohrebe, že či sa tak už udialo alebo neudialo, lebo rozhodná udalosť nastala v útorok a dneska je ten posledný deň na podpísanie rady, zloženie rady. Jedná sa nám o to, že ak bude vykreovaná rada tak, ako sa vo všeobecnej zhode 100% dohodli poslanci v hlasovaní číslo 8, môžeme štandardne rozbehnúť fungovanie poradného orgánu primátora, predrokovať záležitosti týkajúce sa bodov budúceho zastupiteľstva, a keď sa nám podarí na ďalšom zastupiteľstve zahrnúť aj ten bod, ktorý sme považovali za vhodné a dôležité zahrnúť už aj do dnešného mestského zastupiteľstva a zložení komisií, keďže s generálnou prokuratúrou som konzultoval právny návrh znenia uznesenia o zložení komisií a s odloženou platnosťou, s nadväznosťou na schválenie zmeny štatútu. Bolo mi povedané, že je to v poriadku, čo sme mali minule predložený návrh, ale nestalo sa tak, takže komisie nám ešte nebudú fungovať. Tie nám nevedia predrokovať veci a nevedia sa v komisiách predrokovať všetky ďalšie body. Hovorím teraz trošku mimo témy, ale jedná sa mi o to, aby sme čo najrýchlejšie a najefektívnejšie sfunkčnili fungovanie poradných komisí pri mestskom zastupiteľstve a takisto aj poradného orgánu primátora mestskej rady a mohli zbaviť mesto už od čo najrýchlejšie rozpočtového provizória, ktoré nás čaká, keďže rokovať takýmto spôsobom v mestskom zastupiteľstve o rozpočte môžeme najskôr niekedy vo februári. Ďakujem pekne. Takže poprosím aj odpoveď na tú otázku o uznesení za mestskú radu. Ďakujem pekne. Pán Balov, nepatrí to k tejto téme, ale ja vám potom odpoviem vo všeobecnej rozprave. Dobre? Pán Juhás, prosím, zapnite ho. Ja by som chcel len zareagovať na kolegu Baláža, absolútne kvitujem to, čo hovorí. Verím tomu, že odteraz všetko bude verejné, to znamená, ak sa dojedná nejaká verzia zmluvy, ktorá je priateľná pre väčšinu tohto zboru, aj pre maďarskú stranu, tak tú zmluvu mienime zverejniť, aby prestalo naháňanie čarodejníc a nekreovali sa nejaké také názory, ktoré nemajú relevanciu. Takže chceme to dať k verejnosti, aby sa k tomu vyjadrili, aby sa na to pozreli. Takže myslím si, že tá transparentnosť je v tom prioritná. Ďakujem. No nech sa páči ďalší.
Dámy a páni, dovolte, aby som sa ja k tejto otázke vyjadril, pretože buď máte skreslené, alebo naschvál skresľujete situáciu alebo informácie, ktoré sú skutočne pravdou. Tu pán Juhas hovorí, že už rok a pol sa rokuje o futbolovej akadémii. Tak ja som prvýkrát v mesiaci december roku 2017 obdržal materiál od pána, pomôžme Pišta, pána Šantu ohľadne možnosti a o záujme Bolšošport Investu vytvoriť Mestskú futbolovú akadémiu tu v Rimavskej Sobote. Bolo to v decembri 2017. Ja som na to reagoval tak, že áno, samozrejme, vymenoval som, myslím, to bola 7-členná komisia, ktorá toto bude riešiť. To znamená, začiatkom januára 2018 táto komisia už pracovala. Ono, nebudem to podrobne rozoberať, pretože to je zbytočné, ale poviem vám iba tie veci, ktoré sú aktuálne a ktoré sa ma dotkli, som povedal, že takéto návrhy ako mesto Rimavská Sobota nikdy neprijmeme. A vysvetlím, o čo ide. Maďarská strana požadovala od mesta Rimavskej Soboty, aby sme im odovzdali bezplatne celý štadión do vlastníctva. Ja som povedal, dámy a páni, ja s tým nesúhlasím. Tento materiál mi predložili začiatkom júla, pán Bitala je tu prítomný, ktorý sám sa vyjadril, že tento materiál je paškvil, ani on by to v živote nepodpísal. Som povedal jednoznačne, dámy a páni, v maďarskej strane, mne to jedno, či to je maďarská estročka, ruská, americká, viedenská, alebo neviem zakade zo sveta, štadión mesta Rimavskej Soboty do vlastníctva maďarskej estročce nedáme. Ja nechcem dopadnúť tak, ako sme dopadli s kolkárňou v Rimavskej Sobote pred 20 rokmi, že mesto si kolkáreň muselo kupovať späť za peniaze občanov mesta Rimavskej Soboty, jedna kolkáreň, jedna telocvičňu T-18 na Šibeničnom vrchu, pretože nemal som istotu. Páni dámy, ak niekto tvrdí, že mesto Rimavská Sobota dáva málo do futbalu, tak dovolte, aby som vám prečítal, koľko finančných prostriedkov dáva Rimavská Sobota v porovnaní s niektorými mestami okolí okresu Rimavská Sobota. Tak rok 2010 165 tisíc, 2011 140 tisíc, 2012 165 tisíc, 2013 122 tisíc, 2014 175 tisíc eur, 2015 220 tisíc eur z rozpočtu mesta, 2016 253 tisíc, rok 2017 238 tisíc a tento rok je to tiež 238 tisíc eur. Dámy a páni občania mesta Rimavskej Soboty, my sme za 10 rokov dali na rimavsko-sobotský futbal 2 milióny 330 tisíc eur, 520 eur. Akže niekto povie, že nedávame dostatok na futbol, tak verte mi, asi mám milné informácie. Len pre vašu informáciu a pre všetkých, čo sledujú toto zastupiteľstvo, Lučenec dáva za rok 2018 128 tisíc, v porovnaní s Rimavskou Sobotou je to menej o 110 tisíc eur, Filakovo dáva 87 tisíc, Kalinovo 45 tisíc, Poltár 45 tisíc. Takisto hrajú v tretej lige ako Rimavská Sobota. Ja viem, že majú menej mládežníckych družstiev, s tým súhlasím, ale dámy a páni, z roka na rok tieto finančné prostriedky idú do plusu. Rožňavu ani nechcem spomínať, v Rožňave situácia je taká, opýtate sa pána Domíka, však je to váš kamarát, ktorý sa stal primátorom mesta Rožňavy, tak povedal, že to je fantázia, koľko finančných prostriedkov dáva Rimavská Sobota. Pre ostatné športy, však sa pamätáte, pán Baláš, pán Váš, aj vy ste tu, pán Hazuka, my sme dávali 13 tisíc eur v roku 2011 do ostatných športov, dneska je to 60 tisíc tento. Momentík, pán Váš, nevykrikujte, prosím vás, pekne, buďte slušní. Takže toľko to len v úvode, aby ste teda vedeli. Takže dámy a páni, jedným slovom o tom, že mesto neodovzdá do vlastníctva žiadne SROčke, nech je to maďarská, ruská, americká, francúzska, to, aby ste vedeli. V žiadnom prípade štadión do vlastníctva nejde. Rokovali sme, maďarskej strane som to nieraz povedal, od mesiaca apríl až do augusta, že to nepôjde. V auguste sme sadli do motorových vozidiel, bol to tam pán Rigo, bol tam pán Aus, bol tam pán Cirprus, bol tam pán Bitala, ešte kto bol s nami? Kde som povedal pánovi Šantovi, pán Šanta, prehodnote to, my štadión vám neodoznáme. Uvažujeme nad tým, že hovoríme o dlhodobom prenájme. My sme sa v Maďarsku, v Budapešti sme sa dohodli, že áno, nech je to 20 či 30 rokov.
Nakoniec som pristúpil na to, že nech je to 30-ročný dlhodobý prenájom. Dohodli sme sa na 200 000 eurovej podpore zo strany mesta Rimavskej Soboty. Na moje veľké prepáčenie, keď som prišiel domov, o 3 dní som obdržal stanovisko maďarskej strany, čo napísal jednoznačne ich právnik, kde už sa písalo o 30 rokov a nie o 200 000, ale 280 000 ročne. Keď som volal pána Saba, pán Saba, to nie je celkom korektné, my sme sa na niečom dohodli. Dohodli sme sa, že štadión vám nedáme, ale poďme na dlhodobý prenájom. Rokovali sme ďalej. Vy ste sa čudovali nad tým, keď som nepodpísal zmluvu z mesiaca júla, keď som bol na dovolenke v Bulharsku, som povedal, páni, toto uznesenie nič nerieši, pretože tam bolo v uznesení napísané jedine to, že mesto súhlasí so vstupom MŠK do MFA. To je nič neriešiaci dokument. Vy ste to neprelomili a rokovali sme ďalej. Potom som vymenoval ďalšiu skupinu ľudí, ďalších poslancov, ktorí poslanci, boli to poslanci pán Bitala, pán Augst, pán Tóth a pán Vaš. Dámy a páni, vy ste 30.10. predložili poslaneckému zboru túto zmluvu, zmluvu o spolupráci. Len aby ste všetci vedeli, túto zmluvu o spolupráci, ktorú zmluvu máte všetci na stole, nepripravilo mesto, ale pripravil to právnik, pán Macko, za Borsos Sport Invest. Vy ste jedine na zastupiteľstve, keď som povedal, páni, je to nepriechodné u mňa, pretože toto zrejme ani maďarská strana nepríjme. Nože pozrite sa do tejto zmluvy, každý jeden poslanec tento materiál má. Článok 7, odsek 5. Tam bolo napísané, že po skončení zmluvy spoločnosť bezodplatne prevedie majetok vybudovaný v rámci úlohy do vlastníctva mesta. MFA sa pri výkone práv spoločníka spoločnosti zavezuje na takýto prevod udeliť súhlas. Za tým účelom bude spolu s touto zmluvou uzatvorená zároveň zmluva o budúcej zmluve. Dámy a páni, ja som povedal, a vtedy pán Aust z týchto priestorov telefonoval pánovi Sabovi. Došlo k zmene tohoto článku a prijali ste vy, páni poslanci, dodatok, zmenu tohoto článku, ktorú, bohužiaľ, maďarská strana neodsúhlasila. A dostal som stanovisko od pána Saba, že oni bohužiaľ túto zmluvu, ktorú ste vyprijali, páni poslanci, teda lepšie povedané, bývalé mestské zastupiteľstvo, oni s touto zmluvou nesúhlasia. Ale ja vám teraz vysvetlím, prečo som ja vlastne nepodpísal toto uznesenie. A na to by som poprosil pána viceprimátora Rigu, že by prečítal materiál, ktorý máte tiež na stole, čo maďarská strana povedala, pretože ja som napísal jeden list pánovi premiérovi Orbánovi. Orbán jednoznačne povedal, áno, stretnete sa s tým a s tým pádom, a stretol sa pán viceprimátor, ktorého som poveril s riešením tohto problému, aj s pánom doktorom Petrikom. A teraz ho poprosím, prosím, prečítajte tento materiál, tu je to. Keď ste rogovali priamo, myslím, to bolo minulý týždeň v Maďarsku, prosím, prečítaj to. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, kolegovia, vážení hostia, dovolte mi, aby som po vás poinformoval ohľadne toho pracovného rokovania, ktorého som sa zúčastnil s pánom doktorom Petríkom na základe toho, že pán primátor oslovil pána premiéra Orbána Viktora, aby bol nápomocný, aby poskytol pomocnú ruku ohľadne vytvorenia futbalovej akadémie tu v Rimavskej Sobote. Takže citujem, aj napriek tomu, že tam bol prítomný poradca pánovi Orbánovi, on vlastne zodpovedá za všetky 6 športové areály. Samozrejme, keď bola tam aj zapisovateľka, ja som si žiadal zápisnicu z toho stretnutia, ale ten pán povedal, že v žiadnom prípade pán Takáč sa volá, že táto zápisnica ide len priamo na úrad vlády, to nie je do našich rúk. Ale teraz dovolte, aby som vás poinformoval. Takže zápis z pracovného rokovania v súvislosti s listom zo dňa 22.11.2018, ktorý zastal pán primátor mesta dr. Jozef Šimko predsedovi vlády Maďarskej republiky Viktorovi Orbánovi ohľadom riešenia vzniku futbalovej akadémie v Rimavskej Sobote, sa 12. decembra 2018 usúčilo v maďarskom Felčúte v sídle tamojšej futbalovej akadémie stretnutie s poradcom premiéra Orbánom Mihajom Takáčom. Primátor mesta dr. Šimko delegoval na uvedené pracovné stretnutie zástupcu primátora, to znamená, že mňa, a vedúceho právneho oddelenia pána doktora Petríka. Na rokovaní s maďarským partnerom pán Mihály Takáč, poradca premiéra Viktora Orbána, oznámil nasledovné podmienky. Kolegovia, máte to na stole, prosím, sledujte.
plánovaná futbalová akadémia v Rimavskej Sobote bude len pre mládežnícky futbal a komunikačným jazykom akadémie bude jazyk maďarský. Takže tu, aby ste chápali, tretia liga je mimo. Ich to nezaujíma. Takže oni chcú v podstate pre mládežnícke družstva 200 tisíc. Neviem, odkiaľ by sme mali ďalšie finančné prostriedky na veľký futbal. Prosím, poďme ďalej. Za ďalšie, existujúci štadión v Rimavskej Sobote bude len zrekonštruovaný. Nejedná sa o novú stavbu, budú sa stavať ihriska, prístavba, klavné tribúne z jednej aj z druhej strany. Takže kolegovia, uvažujte, aké boli veľké sľuby. Športová hala, obnova komplet celého štadiónu a dodnes ešte neviem, koľko miliónov chcú preinvestovať v Rimavskej Sobote. Jeden hovorí 4,8, pán Juhás dneska povedal 5 miliónov, ja som už počul 4,2, 3,1, není to ešte dodnes na papieri. A podľa slov povereného človeka, pánom Orbánom, jednoznačne nebude len rekonštrukcia, žiadna výstavba štadiónu nebude len rekonštrukcia štadiónu. Poďme ďalej. Za ďalšie, maďarská strana nesúhlasí s tým, aby sa zložené investície po uplynutí 30-ročného nájmu stali vlastníctvom mesta. Jediné riešenie vidí v tom, že mesto odkúpi maďarskou stranou vložené investície do rekonštrukcie štadióna a ihrisk a tým pádom sa stane aj vlastníkom celého vybudovaného areálu. Dámy a páni, takže zase ste rozumeli, po 30 rokoch, ak by niečo vybudovali, je povinnosťou mesta Rimavskej Soboty odkúpiť za financie občanov mesta Rimavskej Soboty. To znamená, nič sa nebude stavať zadarmo. A ja som jednoznačne povedal, po 30 rokov trvám na tom, aby sa nadstavba, čo vybuduje maďarská strana, dostala bezplatne do vlastníctva mesta Rimavskej Soboty. To je bežná prax v rámci celého sveta. Nech sa páči ďalej. Ďalšia podmienka. Futbalová akadémia bude slúžiť len na výchovu mládežníckeho futbalu a nebude sa zaoberať mužstvom dospelých, o ktorých sa musí postarať mesto. Za ďalšie, 200 tisícový ročný príspevok mesta bude patriť len futbalovej akadémii, z uvedenej čiastky sa nebude financovať mužstvo dospelých. Za ďalšie, na ostatné otázky, ako napríklad počet konateľov spoločnosti a osud akadémie po uplynutí 30-ročného nájmu uviedol, že je na dohode s konateľom Mestskej futbalovej akadémie s pánom Sabom, zástupcom Boršo Sport Investu. Za ďalšie o kompetenciách druhého konateľa, respektíve športového riaditeľa zo strany mesta bude rozhodovať konateľ Mestskej futbalovej akadémie, to znamená, to bude mal byť Tomáš Sabo, ale predsa mi ešte dovolte nespočetné komunikácie formou listu. Bolo to 7., bolo to 8., kde pán Sabo bol pozvaný na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva a jednoznačne sa vyjadril, že nepríde, sa nezúčastní. Ale posledná výmena e-mail, formou e-mailu 20.12. 8 hodín 27 minút, citujem. Vážený pán Rigo, náš zámer stále je nezmenený ohľadne vytvorenia futbalovej akadémie v Rimavskej Sobote. Žiadam vás preto, aby ste nás informovali ohľadne ďalšieho stretnutia, aby sme si vedeli ujasniť ešte stále otvorené otázky. Takže toto sa udialo, sú ešte aj iné e-maily, ale ešte mi dovolte, aby som citoval takisto komunikáciu formou e-mailu. Bolo to 13., keď som, citujem, pozval pána Saba ako konateľa. Touto cestou by som vás chcel pozvať na zasadnutie mestského zastupiteľstva v Rimavskej Sobote, ktoré sa bude konať 21. to je dneska, so začiatkom o 14 hodine v budove bývalého župného domu v Rimavskej Sobote na námestí Mihaja Tompu 2. S vašou účasťou počítam preto, že jedným z bodov rokovania sú aj podmienky vytvorenia futbalovej akadémie v Rimavskej Sobote. S pozdravom, Vladislav Rigo. Odpoveď zo strany pána konateľa Sabu a Tamáša zo 17.12. roku 2018. Vážený pán viceprimátor, veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Podľa nášho stanoviska, pred našou účasťou na mestskom zastupiteľstve by bolo potrebné vypracovať taký návrh zmluvy, ktorý je pre obe strany vyhovujúci, pretože tá súčasná zmluva nie je taká. Ešte raz dôrazňujem, nie je taká, to znamená, že táto zmluva, ktorá bola prijatá formou uznesenia zo dňa 31. októbra roku 2018 pod číslom 139,
Tu bol doplnený jeden bod, samozrejme, do tejto zmluvy, ktorú ste obdržali, ktorá bola odsúhlasená a poslaná maďarskou stranou, pre maďarskú stranu, citujem, po skončení zmluvy, ak jeden spoločník nechce pokračovať v spolupráci, druhý má právo na odkúpenie obchodného podielu spoločnosti, samozrejme za tých podmienok, ak nadobudne účinnosť po vydaní súhlasného stanoviska protimonopolného úradu Slovenskej republiky. Stanovisko protimonopolného úradu, podotýkam, to si žiadala maďarská strana. Odpoveď zo strany pána Saba, veľmi pekne ďakujem za pozvanie, ale momentálne táto zmluva, ktorá bola uznesením prijatá pre maďarskú stranu, nie je akceptovateľná. Ďakujem pekne. Takže kolegyne, kolegovia, táto zmluva nie je akceptovateľná, to je zmluva, ktorú vyhotovila maďarská strana. Jedine článok 8 odsek 5 ste zmenili vy. Takže nie je 7/5 ste zmenili vy. Tak nie je akceptovateľná ich vlastná zmluva, alebo nebude ak súda zmluvy za to isté, čo teraz pán Rigo prečítal, čo chce maďarská strana. Páni, pre mňa to je nepriateľné. Preto tie podmienky, ktoré chce spolumocnec vlády pána Orbána, aby sme zapracovali do zmluvy, páni, v živote takú zmluvu nepodpísem. Preto je to nepriateľná pre občanov mesta Rimavskej Soboty. My zatiaľ žijeme na území Slovenskej republiky a tu sa komunikácia len maďarčine nie je možné. A to je ich požiadavka. Po 30 rokov trvám na tom, aby sa dostalo do vlastníca mesta. Oni s tým nesúhlasú. Oni nechcú tretiu ligu financovať. Ja sa pýtam, keď im dáme 200 000, odkiaľ zhodneme peniaze na tretiu ligu? A toto chcú dať do zmluvy. Do tej zmluvy, čo oni vyhotovili do čerta. Oni to nepríjmú. Oni nepríjmú svoju vlastnú zmluvu. A poviem vám takú perličku. Jeden deň pred voľbami, to znamená 9.10.11., dostal som mail od pána Saba, ktorý ma žiadal, aby som išiel na tlačovú konferenciu piatok, deň pred voľbami, aby sme spoločne podpísali túto zmluvu, páni. Zavolal som pánovi Augstovi, pána, čo to je za cirkus, však je moratórium, ja to nemôžem teraz propagovať. A 19, o 10 dní neskôršie pán Sabo mi napíše, že pre nich je to nepriateľná. Tak čo za politický cirkus hrajú tí páni z Maďarska? Pri všetkej úcte. A teraz fakt skutečne uvažujte, čo chcú títo naši Maďari. A zaprvé, ako by som povedal, chodia polučenci po Filakove, do Oždian, do Jesenského, Rožňavu ponúkajú, špekulujú. A teraz čo, s kým rokujú? S nami alebo s Lučencom či s Filakovom? Ja som hovoril s jedným primátorom, stále to z regiónu, ktorý povedal, ďakujeme, nechajte sa ich. Takže za to hovorím, tu dačo nie je v hre. A dodnes mi nepreukázali, koľko vlastne majú miliónov eur, nepreukázali. A vidím, že oni v podstate chcú len mládež, by chceli, ale dodnes nevedeli. Už nechcú stavať športovú halu, len rekonštrukciu. Tak o čom tu hovoríme, páni? Ja som na vine. A dovolí si pán poslanec Zuhás povedať, že v podstate ja som to vyvolal, aby to stroskotalo. Tak kto vyvolal, aby to stroskotalo? Ja som povedal od prvého počiatku, chlapi, štadión nedostanete. Kým som ja primátor mesta Rimavskej Soboty. Pokopili ma a išli aj do druhodvoje prenájmu. A ja som zlý. A teraz zase špekulujú. Tú zmluvu, ktorú nepripravili, Kristuša, tak to nechcú schváliť. Pán Jurkemík, nech sa páči. Primátor, ja som veľmi rád, že ste zaregistrovali, že sú vianočné sviatky a ďakujem vám za vianočnú futbalovú rozprávku. Ďakujem pánovi Rigovi, že z nej urobil vianočnú futbalovú uspávanku. Mali ste napísanie tejto rozprávky rok a pol, takže to je dosť krátka rozprávka za rok a pol. Nerozumiem, že ste všetky tieto spomínané veci neriešili už na začiatku. To, že nie sú vyriešené, nie je príležitosť, pán primátor, ale chyba a vaša. Takže spomínate tu politický cirkus, ale riaditeľom politického cirkusu ste vy. Pán Jurkemík, do augusta chceli štadión, aby sme im odozdali zadarmo. Do augusta som povedal, chlapi, nie. V Budapešti sme sa dohodli, už ani neplatí. A dneska je situácia taká, že nechcú veľký futbal len mládežnícky. Ak chcú 200 000 a po 30 rokov nám tu nechcú dať. A ja som to zapríčinil. Pán Juhás, prosím, zapnite ho. Ďakujem za slovo. Pán primátor, vy o koze, my o voze, ako je to pokračovanie tejto komunikácie, ako to bolo celý rok. Tu predrečník povedal, že v podstate je to
absolútna inkompetencia za rok toto nevedieť. Proste hovoríte o podrobnostiach, ako keď sa deti naťahujú na pieskovisku, že kto mi zobral lopatku, kto mi zobral vedierko. Toto nepatrí sem. Vyťahujete národnostnú kartu, to je tiež ako nie veľmi, veľmi správne. Akú, pán Ivan, tieto veci, niek dokončím. Tieto veci treba vydiskutovať za stolom, kde sú právnici, kde sú odborníci a predložiť zmluvu a nepoukazovať, kto pripravil zmluvu, kto nepripravil zmluvu a kto je vinný a kto nie je vinný. Ako, je to také detinské. Dobre, pán Juhas, my sme rokovali. Boli tam členovia komisii. Pán Vaš, pán Rigo, pán Aust, pán Tot a pán Vitala. Moment, pán Vaš, ja som túto zmluvu nepredkladal, vy ste to predkladali. Jedným slovom, túto zmluvu pripravila maďarská strana, ktorú dnes nechce podpísať. Pán Juhas, nechcú podpísať. Kto nesie na tom vinu? Rokujme, ale neviem, s kým oni chcú rokovať. Chodia vo Filakove, Lučenci, Vožďanoch, Rimavských Janovciach, boli v Rožňave, roku ešte aj v Tornali, tak potom kto je na vine, pán Juhas? Túto zmluvu nie, páni, nie ja som pripravil túto zmluvu. Maďarská strana pripravil túto zmluvu, čo máte na stole. Však toto prijalo túto zmluvu 11 poslancov mestského zastupiteľstva. Túto zmluvu prijali. S ktorou nesúhlasia, v podstate nesúhlasí maďarská strana. No nech sa páči, pán Demeter, zapnite ho. Vážený pán primátor, toto nie je štandardná situácia, že dvaja partneri sa za rok alebo rok a pol nevedia dohodnúť na jednej zmluve. Jednoducho, keď má mesto záujem a má partner záujem, tak si spolu sadnú a tieto podmienky vyrokujú. Keď maďarská strana predloží nejaké podmienky, ktoré nie sú akceptovateľné, tak sa dajú zmeniť. Tieto veci sa dajú robiť. Keď my sme s týmito pánmi sedeli, tak nejaké pripomienky akceptovali, nejaké nie. Na tomto sa vieme dohodnúť. Keď sa dohodneme, dostaneme k podmienke, ktorá sa nedá splniť zo strany mesta alebo zo strany Maďarov, verejnosť sa môže informovať o tejto podmienke a tam sa rokovanie zastaví. Hej. Ďalej nie je potrebné pokračovať. Ale prečo už rok alebo rok a pol sa rozprávame o niečom, čo nevieme zo strany mesta dohodnúť? Nerozumiem tomu. Pán Demeter, ja vám to musím ale ešte raz povedať. My sme rokovali, není pravda, že sme to nerokovali. Do augusta sme rokovali o tom, že štadión im zadarmo nedáme. Až v auguste povedali, že súhlasia s 30-ročným prenájmom. V septembri som zvolil komisiu a tá komisia spolu s maďarskou stranou predložili, čo poslanci schválili. 11 poslancov túto zmluvu o spolupráci schválili. A bohužiaľ, maďarská strana to neakceptuje. Pán Zvara, prosím, zapnite ho. Nech sa páči. Takže, pán primátor, kolegovia, kolegyne, hostia. Ja by som chcel povedať k tejto veci svoj názor. Strašne ma mrzí, že táto celá vec, ktorú sme väčšina z nás, alebo nie väčšina, neviem, koľko sme novozvolení poslanci, sledovali ešte ako občania tohto mesta. Momentálne sedíme v laviciach ako poslanci a máme šancu sa k tomu celému vyjadriť. Veľmi ma mrzí, že táto vec eskalovala vlastne až do mimoriadneho zasadnutia, ktoré momentálne je, keďže sa tu spomínalo, že celá vec sa naštartovala niekedy v decembri minulého roku. Je to veľmi chulostivá vec, keďže sa jedná aj o národnostnú a aj o ekonomickú vec nášho mesta a hlavne našich detí, takže ja si myslím, tieto podklady, ktoré sme tu dneska dostali, keď sa pozriem na tie dátumy zo dňa 13.12.2018, 17.12.2018, 7.11.2018, 8.11.2018, 20.12.2018, ja si myslím, že je rok, odkedy sa o tejto veci začalo rokovať medzi mestom a maďarskou stranou a vlastne dneska sme dostali podklady, kedy zase vychádzajú nejaké nové fakty a rozpráva sa o nejakých nových bodoch. Takže ja sa len vrátim k tomu, čo tu už traja kolegovia predo mňa povedali. Myslím si, že
bola, je to nešťastná vec, že sa to takto nechalo vo verejnosti variť a malo sa to celé vydiskutovať a vyriešiť skôr. Ďakujem. Dobre páni, teraz uvažujme. Teoreticky prelomíte veto primátora, to znamená, že 13 poslancov prelomí a zmluva o spolupráci je platná. A pýtam sa vás, môžem podpísať takú zmluvu, ktorú nechce podpísať maďarská strana? Tú zmluvu nechcú podpísať, čo oni nám dodali. Jedine jeden článok 7 odsek 5 zmenili naši poslanci mestského zastupiteľstva. Tak mi povedzte, kto nesie na tom vinu? Tak prečo maďarská strana nepodpíše tú zmluvu, ktorú ste schválili 30.10. A tu je pes zakopaný. Uvažujte kus. Ja nie som proti spolupráci. Ja som za spolupráci, ale podmienky musia byť výhodné aj pre maďarskú stranu, ale samozrejme v prvom rade pre mesto Rimavskú Sobotu. Ale zatiaľ zmluva nebude podpísaná. Tak prelomte veto a presvedčite maďarskú stranu, aby podpísal túto zmluvu. A zmluva platí. Bude platná. Skúste mi na to niekto odpovedať. Prelomte veto, podpíšem to, ale presvedčia aj maďarskú stranu, by to podpísal túto zmluvu. A tam už otázne, podpíše. Ale na druhej strane nezabudnete jednu vec, že maďarská strana bude riešiť jedine mládežnícke družstva a nebude sa starať o tretiolígový futbal. A pýtam sa vás, v rozpočte na 2019 nájdeme finančné prostriedky na tretiu ligu. Uvažujte, kto tu nesie vinu, kto tu krúti zo dňa na deň a špekuluje a vymýšľa bludy? Pán Demeter, prosím, nech sa páči, zapnite. Pán Demeter? Áno. Pán primátor, nie je v našom záujme prelomovať toto veto, pretože máte pravdu, že keď zmluva nie je akceptovateľná z jednej ani z druhej strany, tak je to zbytočné úplne. O čom tu hovoríme je to, že za rok nebolo mesto s maďarským subjektom schopné vyjednať akceptovateľnú zmluvu pre nich aj pre nás. Túto zmluvu, ktorú máme predloženú, neakceptujú z toho jediného dôvodu, pred ktoré zmenilo mestské zastupiteľstvo. Takže preto ju neakceptujú. Prečo? Prečo? Skúste mi to vysvetliť? No, pretože sa im to nezdá, to treba vyrokovať ešte. Ale však tú zmluvu oni pripravili, pán Demeter. Ale mestské zastupiteľstvo v nej zmenilo jeden bod. S tým nesúhlasia, tým pádom nemôžu podpísať tú zmluvu. Ten bod ešte treba dorokovať, tak ako aj iné pripomienky, ktoré sme k nej toto mami. Bežalo jeden rok, takto bežalo. Ešte raz vám to poviem, do augusta chceli štadión zadarmo. Chceli vybudovať športovú halu, chceli zrútiť. Už hovorili sme o búracom povolení, aby sme vydali. Dneska je situácia, čo hovorím pár, úplne iná. Čo už pokopte. Dodnes neviem, koľko miliónov nám chcú dať. Keď sme boli na MLS-e Budapešti, bez Maďar Labdarúgov Svečej, tam jednoznačne povedali, že do konca septembra vybavia od pani štátnej tajomničky presun finančných prostriedkov na konto MFA Rimavská Sobota. Dámy a páni, neviem, či sú na konte peniaze, neviem. Skutočne k tomu sa neviem vyjadriť. Ja som pána Saba dneska pozval, aj tu mám aj pána tlmočníka, už asi odišiel. Odišiel, neprišiel. Tak mohol kľudne prísť, tak poďme, konzultujme. Chlapi, prelomte to veto, maďarská strana nepodpíše, ja budem rešpektovať, ak prelomíte, podpisujem. Ale prelomte, ale nemá to zmysel na to. Nemá, úplne nemá zmysel, to porelomí toto veto. Tak potom, aké je tu východisko? Vymenovať novú komisiu, to znamená nových poslancov z jednej strany, druhej strany, chlapia, rokujte. Ja nie som proti tomu, ale furt majte na mysli, že maďarská strana už chodí. Lučenec, Filakovo, Ožďany. Dokonca v Ožďanoch boli pred dvoma týždňami, páni. A dneska neviem, či pán Sabo bude v Ožďanoch, lebo dneska ho čakujú večer o 17. hodine v Ožďanoch. Prosím, zapnite pána poslanca Vaľa. Vážený pán primátor, vážené pani kolegyne, poslankyne, kolegovia, poslanci. Vami predložené materiály a zápis z pracovného rokovania sú diametrálne odlišné od toho, čo sme my o deň, vlastne dva dni pozdejšie rokovali a o čom sme diskutovali s pánom Tamášom Sabom. Preto, keďže panuje medzi nami všetkými, aj vy, pán primátor, to tvrdíte, panuje všeobecná zhoda na tom, aby sme posunuli túto záležitosť k úspešnému koncu, je potrebné rokovať. My, ako som spomínal v mojom úvodnom vystúpení, takisto nepodporujeme toto znenie tejto zmluvy a preto sme zvolali to rokovanie, ktoré bolo
14.12., kde sme s pánom Sabom, hej? S pánom Sabom, kde sme si rozdiskutovali problematické body a on ako protistrana nám vyslovil súhlas. Vyslovil zároveň aj vo vami predložených materiáloch, aj nám osobne, že trvá záujem zo strany investora rokovať o týchto veciach, aj napriek tomu, že oni, keďže tápajú a nemajú od nás ako mesta jasné stanovisko, či do toho ideme, alebo nie, alebo za akých podmienok, je potrebné rokovať. Preto by som navrhoval, aby sme ukončili rozpravu a dali hlasovať a je na vás, na meste, aby ste pokročili ďalej v rokovaniach. A žiadame, aby, a my budeme takisto nápomocní, budeme s nimi rokovať tiež, aby a pustili celú túto záležitosť verejne, aby bolo všetko transparentné. Aby nám tu zbytočne nevznikali vášne a aby sa táto investícia neodkotúľala od Rimavskej soboty, ale naozaj, aby tu zostala za podmienok, ktoré budú výhodné pre mesto, akceptovateľné pre investora. To je za nás nových poslancov všetko a myslím, že väčšina poslancov v tomto bode, v tomto so mnou bude súhlasiť. Ďakujem. Pán Valo, súhlasím s vami, ale prosím vás, uvedomte si aj vy jednu vec. Vy hovoríte, že tie stanoviská, čo predniesol pán Rigo a čo hovoril pán Sabo, sú diametrálne odlišné. Len pán Sabo je konateľ jednej SROčky, ale ten druhý pán, čo rokoval s pánom Rigom, je spolomocnenec predsedu vlády Maďarskej republiky. To je zase obrovský rozdiel. Skúste presvedčiť pána Saba. Prelomíte dneska veto primátora, podpíše zmluvu, ja podpíšem zmluvu a ideme ďalej, chlapci. O čo ide? A poďme ďalej. Ale vy ste, pán Valo, pred chvíľou hovorili, vy ste hovorili, že nesúhlasíte ani vy s touto zmluvou. A túto zmluvu nie, ja som pripravil ich právni a tí štyria páni poslanci predložili, ktorú zmluvu schválili 11 poslanci. Áno, ale zo strany pána Sabu a no? Tým, ktoré sme rozporovali my, zároveň zvýšenia ochrany mesta, a čo rozporovali aj oni, boli vzájomne odsúhlasené. To znamená, že... Skúste do mikrofónu, aby som rozumiel. Zapnite pána poslanca, nech sa páči. Áno, pán primátor, povedal som, že nesúhlasíme s týmto návrhom zmluvy, ale aby som moje tvrdenia a vyslovené slova uviedol na pravú mieru, poviem toľko. Rozdiskutovali sme si tú zmluvu a navrhli sme zvýšenie ochrany práv mesta ako majetkových a tak aj body týkajúce sa pripomienok pána Sáboa boli vzájomne odakceptované a ako som v mojom úvodnom rokovaní vystúpení povedal, zaslali sme ich na zapracovanie maďarskej strany do zmluvy a k tej zmluve sa potom vyjadrime. Nie to, že sme sa tu neustále dookola okolo tejto zmluvy, ktorá tu je. Povedal som jasne, my za náš klub toto nepodporujeme, ale požadujeme ďalšie rokovania, keďže aj zo strany investora je tu prejavený jasný záujem pokračovať v rokovaniach, aj napriek tomu, že keďže už tento problém, ja ho nazvem naozaj bradatým problémom, už trvá vyše roka, tak i logicky, že začali rokovať aj s inými záujemcami. Aj napriek tomu chcú rokovať s Rimavskou sobotou, tak to neposuňme ďalej a začneme a postavme sa k tomu, ako vy hovoríte, pán primátor, ako chlapi, a riešme to konečne naozaj konštruktívne a vecne. Nerobme z toho okolo toho politický cirkus. Ďakujem. Pán Valo, to není politický cirkus. To je to, že maďarská strana neakceptovala naše požiadavky. A naše požiadavky boli to, že do vlastníctva nedáme 30 rokovný prenájom a po vybudovaní, po odovzdaní 30 rokov dajú do vlastníctva mesta. Toto je to. A ja som za, prosím, ak vy ste volačo vyrokovali, ja ešte zrejme o týchto podmienkach neviem, že bezpečnosť pre mesto a tak ďalej. Prosím, predložte ten materiál, alebo pripravte tú zmluvu, pošlite maďarskej strane a stretneme sa v januári, zase budeme rokovať. Ale nehaďte vinu na jednu osobu. Pán Jurkemík, nech sa páči, zapnite ho. Pán Šimko, vravíte, že ste chceli rokovať s pánom Orbánom, ale tam sa vám nepodarilo dostať, neviem, či ste sa dostali k jeho sekretárke alebo hovorcovi, neviem, do akej miery je kompetentné jej vyjadrenie. Ja by som rád ukončil túto tému, lebo vďaka vám sme klesli na akoby vašu úroveň a takto rok to sa rieši a vidím, že takto by sme to ďalší rok riešili, takže rád by som ostal v tej vecnej rovine, pán Šimko. To je celé. Ďakujem. Pán Figie, zapnite ho. Všetko úctou, pán primátor, neviem, viackrát ste dneska spomenuli, ja len na margo toho, že prečo vlastne tento maďarský investor už hľadá ako keby, alebo chodí do iných miest, iných samospráv. Jednoducho, ako keby ste sa čudovali, že niečo na tom nie je košer, čisté. No ja neviem, ja som športovec a učiteľ, nie som biznismen.
ale určite mi dajú za pravdu viacerí biznismeni, čiže podnikatelia, keď jednoducho táto naťahovačka trvá už rok alebo rok a pol, to je už dostatočne dlhý čas na to, aby sa to vyriešil, tento náš príbeh. Jednoducho, ja to vidím v tomto, ja sa nečudujem. Tam, kde sa dvaja bijú, alebo jednoducho nejde, tak začnú sa rokovania s inými. To nechcem nikoho urážať, to je chyba, alebo niečo tu nefunguje jednoducho aj na jednej, aj na druhej strane. Ja sa nečudujem, že po roku a pol, keď je už rozbehnutý vlak, jednoducho oni už začínajú hľadať aj niekde inde. To len na margo tohto. Ďakujem. Pán Figej, mali také požiadavky, ktoré neboli akceptovateľné pre mňa v žiadnom prípade, ale ani pre poslancov bývalých. A dnes, ako vidím, ani vy nechcete odsúhlasiť prelobiť veto primátora mesta Rimavskej Soboty, lebo táto zmluva nevyhovuje opäť ani vám. Tak to na tom nesie vinu. Však to je zmluva maďarská do čerta. Vy ste zmenili jeden bod jediný. Tak to odsúhlaste, pošlime to maďarskej strane a ja to podpíšem, keď maďarská strana podpíše. Ale nie je celkom fér, že chodia z jedného do druhého, do tretieho, do štvrtého mesta. Materiál majú na stole poslanci mestského zastupiteľstva v Lučenci, majú na stole Vožďanok, skoro mali vo Filakove, lebo tam viem, aká je situácia. Tam som hovoril s pánom primátorom. Rožňave sa ponúkali, lenže tie podmienky, ktoré minú, sme núkali, tých 200 000 eur, ale páni, už dneska nech si nikto nemyslí, že ja podpíšem 200 000 eur, keď sa nebudú starať o treťú ligu. To teda nie, páni. To v žiadnom prípadne. Takže prosím, nech sa páči, máte to v rukách, prelomte veto primátora mesta Rimavskej Soboty, pošlite maďarskej strane, či to podpíšu a uvidím, čo na to povie široká verejnosť. Alebo ešte jedna možnosť, páni, dajme do referenda občanov mesta Rimavskej Soboty. Kto bude za túto zmluvu? Ale však majú to v rukách. Prelomte moje veto, pošlite maďarskej strane, nech to podpíšu a platí zmluva, páni. O čo vlastne ide? Nech sa páči, sú ešte pripomienky. Môžeme ukončiť rozpravu. Keď áno, končím možnosť prihlásiť sa do rozpravy. Pán predseda, prosím, predneste návrh na uznesenie. No nech každý hlasuje podľa vlastného vedomia a svedomia. Ja som za. Pán Zvára, prosím, nech sa páči, predneste. Pán primátor, kolegovia, kolegyne. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote potvrdzuje svoje uznesenie číslo 139/2018 Mestského zastupiteľstva zo dňa 31.10.2018, ktorého výkon primátor mesta pozastavil. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, počuli ste návrh na uznesenie. Prosím, nech sa páči, hlasujte za prednesený návrh. Prosím, hlasujte. Ďakujem pekne. Za nik, proti 1, zdržali sa 2, nehlasovali 16. Dámy a páni, ja si myslím, že to bolo rozumné riešenie, pretože prelomiť takéto uznesenie, prelomiť veto primátora mesta Rimavskej Soboty, čo je nevýhodné pre občanov mesta Rimavskej Soboty, to ste ináč hlasovali nemohli. Ďakujem veľmi pekne. Ideme ďalej v rokovaní mestského zastupiteľstva. Rokujeme v bode číslo 4, návrh na zmenu a doplnenie štatútu mesta Rimavská Sobota. Tento materiál síce predkladám ja, ale verím tomu, pán Valo, vy k tomu budete mať pripomienky, tak prosím, ja vám odozdávam slovo. Prosím, nech sa páči. Vážený pán primátor, pani kolegyne poslankyne, páni kolegovia poslanci. Pripomienky v podstate veľmi ani nemám k predloženému návrhu. Jedine požadujem, a k tomu dávam procedurálny návrh, aby sme rozdelili článok 1 na dva samostatné hlasovania 1A a 1B. To znamená, 1A bude bod v 5. časti článku 21 odsek 4 Komisie mestského zastupiteľstva, posledná veta sa mení nasledovne. Maximálny počet komisií je 9 členov a 1B v 5. časti článku 21 odsek 5 Komisie mestského zastupiteľstva sa mení následovne. Členovia komisie volí mestské zastupiteľstvo na základe vzájomnej dohody verejným hlasovaním alebo tajným hlasovaním.
Bol to procedurálny návrh, poprosím, dajme o ňom hlasovať. Ďakujem pekne, pán poslanec. Kolegyne, kolegovia, prosím. Ďalší do rozpravy. Vy máte? Jaj. Takže nakoľko to bol procedurálny návrh, takže ďalej nemôžeme o tom rokovať. Nech sa páči, pán predseda, predneste návrh na uznesenie, čo predniesol pán poslanec Valo. Nech sa páči. Takže dúfam, že to poviem dobre. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote berie na vedomie dôvodovú správu k návrhu dodatku číslo 1 štatútu mesta Rimavská Sobota. Nie? Nie? Aha, takže... Takže vlastne sme tu. Takže Mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozdelenie bodu na bod 1a a 1b. Bod 1a v 5. časti článku 21 odsek 4 Komisie mestského zastupiteľstva. Posledná veta sa mení nasledovne. Maximálny počet členov komisie je 9 členov. A bod 1b v 5. časti článku 21 odsek 5 Komisie mestského zastupiteľstva sa mení nasledovne. Členov komisie volí mestské zastupiteľstvo na základe vzájomnej dohody verejným hlasovaním alebo tajným hlasovaním. Takže teraz bod 1a. Takže navrhli ste buď verejné alebo tajné. Nie. Tak? Zapnite pána Valia. Procedurálny návrh znel rozdeliť bod 1 na 1a a 1b, aby sme o nich následne hlasovali samostatne. Dobre, tak nejak takouto formou predložte návrh na uznesenie. Dobre, takže rozdeli sa hlasovanie, teraz hlasujeme za bod 1a. Nie, rozdeliť hlasovanie. Takže návrh je rozdeliť hlasovanie na bod 1a a 1b. No, tak. Dobre, kolegovia, chápete tomu? Myslím, že áno, tak prosím, nech sa páči, hlasujte. Takže samostatne hlasujeme aj Ačko, aj za Bčko. Bodka. Ďakujem pekne, 18 za, proti nik. Konštatujem, že tento návrh prešiel. Ďalší váš návrh? Máte? Všetko? Dobre. Takže, pán Zvara, máte k tomu dačo? Takže, pán primátor, kolegovia, kolegyne, hlasujeme za bod 1a. Tak. V 5. časti článok 21 odsek 4 Komisie mestského zastupiteľstva posledná veta sa mení nasledovne. Maximálny počet členov komisie je 9 členov. Takže tu je návrh z 5 na 9. Prosím, nech sa páči, hlasujte. Ďakujem pekne, 19 za, proti nik. Konštatujem, že tento návrh prešiel. Prosím. Dávam hlasovať za bod 1b. V 5. časti článok 21 odsek 5 Komisie mestského zastupiteľstva sa mení nasledovne. Členov komisie volí mestské zastupiteľstvo na základe vzájomnej dohody verejným hlasovaním alebo tajným hlasovaním. Ďakujem pekne, každému je to jasné. Prosím, nech sa páči, hlasujte za tento návrh. Ďakujem pekne.
Nerozumím vás teraz, pán Valovi, to ako predkladáte a neodsúhlasíte to? No, skúste mi to vysvetliť, lebo to mi je nejasné. Vážený pán primátor, ja som tento bod v takomto znení nepredkladal. Predkladal som len bod 21 odsek 5, ten prvý, ktorý hovoril o počte členov komisii. Článok 21 odsek 5, ktorý hovoril o voľbe členov komisii tajným alebo vzájomnou dohodou, to sme nepredkladali my. My sme požadovali predloženie len maximálny počet 9 členov komisie. Vysvetlím dôvody, ktoré nás tomu viedli. My dnes, aj keď dneska nastala všeobecná zhoda medzi nami poslancami na obsadených členov komisií, nevieme ani nemôžeme predpokladať, aká situácia nastane o 4, o 8, o 12 rokov. Takýmto spôsobom pri tomto textovom znení by sme zaväzovali zastupiteľstva k dohode, čo nevieme predpokladať, že by mohla nastať. A jednoznačne si myslíme, že ten stav, ktorý je dneska, že sa ide verejným hlasovaním, je dobrý v tom smere, že sa do komisií volia občania, zástupcovia občanov popri poslancoch a takýmto spôsobom je voľba členov komisií transparentná. Pán Valo, nie celkom s vami súhlasím, pretože my sme 25. septembra prijali štatút mesta, že bude 5 členov. A o 4 mesiace, o 3 mesiace meníme na 9 členov. Takže aj v tomto prípade, aj budúci zastupiteľstvo o rok, o 2, o 3 si zmení svoj názor, ako chce. A to kto vlastne tento bod predložil, lebo neviem, kto to predkladá toto? Ja? V poriadku, takže teoreticky je dohoda, odsúhlasili ste z 5 na 9 a týmto končíme. Tak dajte komplet uznesenie. Tak toto nie. To je už tu. Tu podľa mňa prv, toto treba začať. Mestské zastupiteľstvo v Rimavskej Sobote berie na vedomie dôvodovú správu k návrhu dodatku číslo 1A štatútu mesta Rimavská Sobota. Musíme napísať. Schvaľuje dodatok číslo 1A štatútu mesta Rimavská Sobota, ktorý tvorí prílohu uznesenia. Ďakujem pekne, pán predseda. Kolegyne, kolegovia, počuli ste návrh na uznesenie, takže prosím, nech sa páči, ak je to každému jasné, hlasujte. Nech sa páči, hlasujte. Ďakujem pekne, takže 18 za, proti nich držal 7, konštatujem, že tento bod ste odsúhlasili. To znamená, že ten budúci rok komisie budú zasadať s počtom členov 9. Maximálne 9, jasné, maximálne 9. Nevadí. Samozrejme, maximálne počet 9. V poriadku, nemám s tým, pán Balo, problém, ja to popíšem. Dobre, ďakujem pekne, takže máme za sebou aj tento bod. Tak pokračujeme v rokovaní, a to je interpelácia poslancov. No nech sa páči, otváram tento bod rokovania. Pán Jurkemek, prosím, zapnite ho. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, bol som kontaktovaný pani Kováčovou R., ktorá ma kontaktovala ohľadom výzdoby mesta, citujem. Dovoľujem si vás osloviť v podpore vianočnej výzdoby mesta Rimavská Sobota, ak je to možné. Nakoľko vedenie mesta nerobí v tomto smere žiaľ už roky nič, navyše s blížiacimi sa Vianocami mám pocit, ako by u nás v meste ani nezačali. Slabá výzdoba, skoro žiadna, z roka na rok žiaľ úbohejšia. S detičkami sa nie je kde prejsť, čo obdivovať. Akože to dokážu iné mesta? Prečo musíme chodiť na prechádzky do Lučenca, Šalgotarianu a iných blízkych miest? Čiže chcel som sa opýtať, či mesto mieni v budúcnosti nejako komplexne riešiť výzdobu mesta vianočnú na základe podnetu
tejto občanky. Ďakujem pekne, pán primátor. Vážený pán poslanec Jurkemík, není problém. V rozpočte na rok 2019 nezabudnite na to a nájdete finančné prostriedky a určite tam treba 100, 200, 300, 400 tisíc. Ja s radosťou splním požiadavku občianky pani Kováčovej. Dobre? Dajte prosím vás písomne tento návrh. Nech sa páči ďalší do interpelácie. Dobre, ďakujem pekne. V rámci bodu interpelácie prosím vás sú pripomienky. Pán Hazuka, prosím, zapnite ho. Nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor. A ja mám jednu otázku. Oslovili ma ľudia z bývalého výboru mestskej časti Západ. Osadil sa tam stromček medzi slovenskou a maďarskou školou. Ešte minulý týždeň na ňom nebola elektrika, že či bude osadená. My sme svojho času z výboru mestskej časti kúpili, ešte keď pán Zoltán Koš, keď bol predseda, tak sme kúpili takú svetelnú reťaz naň, že či ho ozdobia, alebo pozabudli. Ďakujem pekne, pán Hazuka. Mám taký pocit, že výbor mestskej časti disponuje s istými finančnými prostriedkami. Opýtajte sa predsedu výboru mestskej časti, že tie peniaze kde dáva. A kde to je potom? Pán riaditeľ, kde je? Zuzka, prosím, nech sa páči, pani Žirošová. Neviem, či vám to postačuje, táto odpoveď? Nepostačuje. Kde máme pána riaditeľa technických služieb? Nevidím ho tu. Dobre, takže písomne vám odpoviem, pán Hazucha. Ešte chcete hovoriť? Nech sa páči, zapnite ho. Ja by som len chcel povedať, že my sme kúpili, však aj pán Zoltán Kož je tu, my sme kúpili svetelnú reťaz a odovzdali sme ju technickým službám. Neviem. Takže... Neviem. Je na technický. Rešpektujem túto vašu pripomienku, preveríme to, aká je situácia, ale to je čiastočne odpoveď aj na pána doktora Jurkemika, že teoreticky aj výbory mestskej časti majú isté finančné prostriedky, ktorými disponujú aj na výzdobu tej, ktorej časti mesta Rimavskej Soboty. Takže aj tu sa dá na to dať. Prosím ešte v rámci interpelácie, sú pripomienky, ale na to vám odpoviem, pán Zuhaj. Preverím, neviem sa k tomu vyjadriť. Nikto môže tento bod ukončiť. Takže ďakujem pekne, končím tento bod a prechádzame k ďalšiemu bodu a to je všeobecná rozprava. Nech sa páči, otváram tento bod. Pán Valo, prosím, nech sa páči, zapnite ho. Vážený pán primátor, vážené kolegyne poslankyne, kolegovia poslanci, vážení prítomní hostia. V súvislosti s prerokovaným bodom a v mojom vystúpení spomínanými personálnymi zmenami v Mestskom športovom klube nás požiadali rodičia malých futbalistov o vystúpenie a prečítanie otvoreného listu na Mestskom zastupiteľstve. Preto vás žiadam, aby sme im umožnili v tomto bode vystúpiť. Samozrejme, nech sa páči, kto to bude? Kto prečíta ten list? Bude to pani Baštejová. Pani Baštejová, nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň, prajem. Vážený pán primátor, na úvod by sme vám chceli všetci srdečne poblahoželať k vášmu znovuzvoleniu do funkcie primátora mesta Rimavská Sobota. Mestský športový klub Rimavská Sobota zažíva v súčasnosti prelomové obdobie vo forme veľkých úspechov našej mládeže a dorastu. Dňa 7. decembra 2018 bolo oznámené, že športovému riaditeľovi
Attilovi Dobikovi, športovému riaditeľovi mládeže Richardovi Rubintovi a futbalovému trénerovi Štefanovi Balogovi nebude predložená manažerská zmluva so športovým klubom na ďalšie obdobie. Rozhodne nechceme vstupovať do politických tém týkajúcich sa rimavsko-sobotského futbalu. Sme však rodičia detí, ktoré sú v našom meste spokojné a vychovávané k zdraviu prospešnému športu. V neposlednom rade sme tiež obyvatelia tohto mesta, ktorých zaujímajú témy týkajúce sa budúcnosti našich detí. Sme presvedčení, že práve rimavsko-sobotnický mládežnícky futbal nabral správny vývoj a trend v období pôsobenia spomínaných troch predstaviteľov futbalového klubu. Deti týchto svojich trénerov milujú. Chodia na tréningy s nadšením a dobrou náladou. Možno práve preto dosahujú vynikajúce športové výsledky. Myslíme si, že by bolo veľkou škodou pre nás všetkých, ak by sa práve ich odchodom prerušil veľmi dobre sa vyvíjajúci trend našej futbalovej mládeže. Blížia sa sviatky pokoja a mieru. Práve v tento adventný čas majú ľudia k sebe bližšie ako počas roka. Ako rodičia spokojných detí by sme vás všetci chceli zdvorilo poprosiť o opätovné prehodnotenie a zváženie rozhodnutia týkajúceho sa skončenia činnosti týchto trénerov. Prajeme si, aby do dobre vyvíjajúceho sa trendu rimavsko-sobotského futbalu zbytočne nevstúpila politika a zvíťazil zdravý rozum. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Prajem vám všetkým šťastné a veselé sviatky. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani Baštiová. Táto téma bude na rokovaní valnej hromady MŠK Rimavská sobota prebraná a zvážime všetky jej dopady. Ale keď ste už začali, ja zase vyzvem pána poslanca obecného zastupiteľstva Ožďany, pána Bereca. Tu ste? Dajte mu mikrofón. Prosím vás, skúste mi vysvetliť pred dvoma týždňami, aká udalosť sa udiala priamo na obecnom zastupiteľstve v Ožďanoch. Prosím, nech sa páči. Pred dvoma alebo troma týždňami to bolo. V sobotu. Áno, v sobotu večer. Pán Domík a pán Rubin prišli do Ožďan. Proste chceli potvrdiť nejaký záujem obce o zriadenie futbalovej akadémie v Ožďanoch. Proste šlo iba o to, či vôbec bude záujem zo strany nového poslaneckého zboru. Požadovali aké peniaze? Bolo hovorené o 20 000 eur na prevádzku futbalovej akadémie. A kedy ste sa mali zísť ešte v ďalšom období? Dneska je mestské zastupiteľstvo, teda obecné zastupiteľstvo zasadá okolo 5. dneska. A má tam prísť aj pán Sabo? Áno, tak potvrdené to nebolo. Jasne. V podstate bolo to povedané tak, že kedy by mohol prísť. Ale nebolo potvrdené, že má prísť. Ďakujem pekne. Dámy a páni, reagujem na dopis pani Baštejovej a na zrejme viacerých rodičov, ktorí ste tu podpísali. Športorivý riaditeľ MŠK 1 či 2, nie som si istý, či je kompetentný navštevovať cudzie obce a mesta a v podstate presviečať poslancov obecného zastupiteľstva v Ožďanoch, aby prispeli 20, respektíve 40 tisícami na vytvorenie futbalovej akadémie obci. Dámy a páni, keby som bol býval na mieste pána konateľa Vitalu, tak neriešim to výpovedou a riešim to okamžitým zrušením pracovného pomeru, lebo je to hrubé porušenie pracovnej zmluvy, keď náš mestský športový riaditeľ klubu ide riešiť problémy a chce nám odsúsnúť deti do Ožďa. Pri všetkej úcte. To bolo nefér a nekorektné, páni. Môžete povedať, čo chcete, ale toto nebolo fér. Rokovali ste aj s vlastnými mestami, to nebolo fér, pretože vy v podstate urážate MŠK Rimavská sobota a porušujete pracovnú zmluvu. Je to hrubé porušenie pracovnej zmluvy.
Takže aby ste boli v obraze. Toto sa, dámy a páni, nerobí. Ja som strašne zvedavý, či dneska pôjdete o 5. na rokovanie do Ožďan a či tam príde pán Sabo. Lebo potom si už fakt neviem o tom, čo si myslieť. Však vy ste boli ešte v tom čase, keď ste to riešili, riaditelia mestského športového klubu. A toto sa, dámy a páni, nerobí. Páni, vás prosím, zapnite ho. Ďakujem za slovo. No, ako sa k tomu vyjadriť, aby som zostal jemný. Viete, doteraz ako záujem Rimavskej Soboty, čo sa týka futbalu, bol na nejakom možno 5. mieste. A teraz náhle v podstate tu vidíme, že strašným spôsobom nás záleží na futbale. Viete, ako prípadá mi to ako také vybavovania si účtov, alebo proste taká lacná pomsta práve na tých, ktorí v podstate cvičia tie deti a dostali ich do prvej ligy. A tvrdenie z jednej strany je tvrdením z jednej strany, takže ak takúto vec povieme, si myslím, že by bolo na mieste si vypočuť aj druhú stranu a nie takýmto spôsobom dávať výpoveď a vybavovať si v podstate účty s ľuďmi, ktorí sa opovážili povedať iný názor a povedať niečo iné v téme Akadémia. Ďakujem. Samozrejme vec, prejednáme to na valnom zhromaždení, ale pán Juhas, vy ste operatér, lekár. Aby váš tím, sestričky, odišli na operáciu bez vášho vedomia k susednému chirurgovi, neviem, ako by ste sa k tomuto vyjadrovali. Zaptite pána Zvaru, nech sa páči. Pán primátor, kolegovia, kolegyne, ja sa v tejto veci musím vrátiť k môjmu vystúpeniu predošlému. Veľmi ma mrzí, že sa pán Rubint a pán Domík stali obeťou vlastne toho, čo sa tu už 12 mesiacov varí. Myslím si, že áno, z profesionálneho hľadiska to, čo sa tu rozpráva, možno nebola tá najlepšia verzia, ale tu treba vidieť to, že čo sa okolo toho futbalu ešte raz 12 mesiacov robí, hovorí. A oni dvaja sa stali obeťou, keďže chcú pre tie deti čo najlepšie. Chceli to ale v Rimavskej Sobote, musíme povedať. Roky, ktoré tu majú hodiny, ktoré nechávajú pre naše deti, prosím vás, zoberte do úvahy na tom valnom zhromaždení MŠK. Ďakujem. Pán Juhas, nech sa páči, zapnite ho faktická. Taká odpoveď. Určite by som spravil to, že by som si vypočul obidve strany na indície a motiváciu, prečo tak urobili, a potom by som sa rozhodol tak, ako mi káže svedomie, a určite by som sa snažil rozhodnúť spravodlivo. Pána Demetera, prosím, zapnite. Vážený pán primátor, chcel by som dať možnosť, obvinili ste nejakých ľudí z nejakej aktivity, takže chcel by som dať možnosť im vystúpiť a vysvetliť túto situáciu, pokiaľ by to bolo možné. Ďakujem. Veľmi som vás nerozumiel. Skúste. Môže nám to vysvetliť. Nech sa páči, pán Rubint. Kde ste? Tu ste? Dajte mu slovo. Dobrý deň, vážený pán primátor, pani poslanci, rodičia, deti. Táto téma naozaj rezonuje už strašne dlho, je to vyše roka. Do detailov nebudem zachádzať, i keď o tom by som vedel rozprávať a dosť dlho, možno na to bude čas, keď sa to všetko nejako rozlúskne a rozlomí. K tej vety, viete, čo povedal pán Berec? Áno, boli sme tam, ale ja by som zase nadviazal na pána Zvaru, na základe čoho sme tam boli, čo tomu predchádzalo. Tu tie rokovania boli strašne zdlhavé, nikam neviedli, a my vieme dnes, že tá akadémia bude. Určite bude. Či bude v Rimavskej Sobote, v Lučenci, v Ožďanoch, v Janovciach. Ja neviem, bude. Pán Berec možno to potvrdí, čo som povedal, moje slova. Ja by som bol najšťastnejší, keby tá akadémia bola v Rimavskej Sobote. Ak nemá byť v Rimavskej Sobote, tak nech aspoň blízko, a tým myslím Ožďany, nech to není Lučenec, aby tam mohli vyrastať naše deti. Moje dieťa, aj vaše deti. Takže toto boli naše pohnútky. Ak to raz nemá byť v Rimavskej Sobote, tak nech je to poblíž. Lebo tá akadémia prioritne mala byť pre naše deti.
rimavsko-sobotské deti, ktoré mohli vyrastať v adekvátnych podmienkach, ktoré jednoducho majú takú výkonnosť a v takých podmienkach vyrastajú, že keby sme im dokázali zabezpečiť adekvátne podmienky, myslím si, že ich športový rast by bol ešte oveľa, oveľa väčší. Takže k tomu asi iba toľko. To veľmi pekné, pán Rubín, čo ste povedali. Ale na druhej strane treba povedať ešte jednu myšlienku. Že vy ste boli tam pred 3 týždňami a ešte ste, vtedy sme nevedeli stanovisko maďarskej strany, ako zaujme k podpísaniu, respektive nepodpísanie zmluvy o spolupráci. No. No moment, ale pán Rubín, maďarská strana odmietla podpísať. A vy chcete šiť na vedenie miesta, respektive na mňa? No, nech sa páči. My sme v kontakte s maďarskou stranou, s pánom Sabom Tabášom, takže my máme úplne presné informácie, čo ako bolo, čo bolo vo Felučúte. My sme presne vedeli, ako je to aj s tou zmluvou. Nechcem ja zachádzať do týchto vecí, nemení to rozoberať, takže my sme mali všetky informácie. My sme mali úplne jasné informácie, že aj vtedy, keď sme išli do tých Ožďan, že jednoducho s nami sa tu nepočíta, že sme nežiadúci. Asi toľko môžem k tomu povedať. Tak. Bolo nám už dávno povedané, že jednoducho končíme. Na základe. Opýtajme sa pána Bitalu, možno k tomu povie niečo iné, ale... Dobre, ďakujem pekne, pán Figej, nech sa páči, zapnite ho. Pán primátor a poslanecký zbor, mňa osobne zaujíma len jedna vec, okrem iných. Hlavne, že ak mám dobré informácie, tak aj pán Štefan Balok dostal výpoveď, ak sa nemyslím. Nedostal, pán Figej, nedostal. Zlé informácie máte. Dobre, tak ďakujem pekne a ešte sa chcem spýtať, lebo keďže to pred verejnosťou koluje niečo takéto, že či vlastne naozaj boli v tomto mesiaci vlastne potom, ako dostali výpovede vlastne športoví riaditelia, títo dva menovaní, ktorí tu boli, či naozaj pravda, aj sa kúsok čudujem, že boli vymenené zámky na ich kanceláriách a nevideli sa tam dostať. Lebo ja sa to spýtam na rovinu, lebo ak to je pravda, tak neviem, či toto je spôsob, nejaký demokratický spôsob, ktorý patrí do našej spoločnosti práve v tomto období, v akom svete teraz žijeme. Dúfam, že to nie je pravda, lebo títo ľudia, keď už dostali výpoveď, aspoň zatiaľ, a sú na tejto situácii, akej sú, tak pri najmenšom, by si zaslúžili odísť so stýčenou hlavou za tú lásku, za tie skúsenosti, za to všetko, čo obetovali tomuto športu a tomuto klubu. Ďakujem. Pán Figej, o tom, že boli vymenené známky, som sa dozvedel z médií. Ale ja poprosím pána Vítalu, prosím, vyjadrite sa k tomuto. Nech sa vyjadri, lebo ja som o tom sa dozvedel z médií. K vymeneným zámkom. To je už taká len čerešnička na tomto všetkom. Jednoducho, keď niekde v pracovnom dobe, ja som robil v viacerých firmách a v viacerých podnikoch, nevymenili sa zámky celé. Takže v podstate vymenil sa jeden vstupný zámok kvôli tomu, aby jednoducho nedochádzalo k takým veciam, že príde k situácii inventúr a príde k tomu, že začne niečo chýbať. A práve na ich ochranu, som to ešte spravil, skôr by som povedal, ako aj na ochranu majetku. Buďte si istí, darmo sa smiete, je to tak, lebo ich nemôžu podozrievať teraz vôbec nikto, že niečo zobrali alebo niečo podobné spravili. A tu nešlo o zámky. Každý, jemu som osobne povedal aj pánovi Rubintovi, aj pánovi Domíkovi, oni tam majú prístup. Pán Domík do spodu, do trenerskej šatne má aj teraz kľúče, pán prístup. Tu sa jedná o prístup do kancelárie, jediné, kde môžu prísť, celý deň stále robiť. Takže nehľadajte problémy tam, kde nie sú. To nie je žiaden problém, ktorý by mal niečo riešiť. Že by nemohli robiť. Sú vo výpovedi, môžu robiť, dokonca musia robiť. Takže tým pádom už nehovorím o tom, ako sme sa diskutovali. To sem kaj nepatrí, nechcem. Ja si ich vážim, obi dvoch, ako trénerov, ako ľudí,
a stále si ich budem vážiť, ja si nemám problém. Ale vo firme, keď sa niečo rozhodne, tak to platí. A tam nemám o čom diskutovať. Nikto im nezabránil do žiadnej firmy vstup, nikto ich nevyhnal. Sám som sa im poďakoval za robotu, ešte sa im aj poďakujem, to ja si ich robotu vážim. A verím, že niekedy sa možno stretnem, že budeme spolupracovať aj ďalej. Takže v tomto momente ja hovorím takéto vec. To nebolo tým, že si, aby nechodili na firmu. Tak nerozvádzajte to, čo pán Balok píše, to je jeho osobný názor, za to, čo tiež radí, či už aj trestný činu pomery, čo tam vypisuje, ale to je jeho vec. Takže zámky neboli vymenené pre to, aby niekto nemohol niekde chodiť, ale pre to, že inventúru, ktorú budeme robiť, sa bude odvíjať od tohto dňa. To je všetko. Dobre, dámy a páni, prosím ešte, pán Fige vám odpovedal, ale vy ste ho vôbec nepočúvali, ale nevadí. Zaptite pána Hazuku, nech sa páči. Ďakujem pekne. No, na jednej strane sa mi určite páči ochrana verejnosti týchto dvoch pánov. Ja nie som športovec ani fotbalista, ale dlhé roky o práci týchto ľudí počujem, takže pokiaľ majú úspech u detí a u rodičov, tak je to samozrejme v poriadku. Na druhej strane, toto sú veci v rámci tej firmy, v ktorej pracujú. Toto nepovažujem vôbec za vhodné takto verejne prepierať. Každá firma môže rozhodovať o svojich zamestnancov, aj rozhoduje. Ja neviem, či je aj výpoveď alebo nepredloženie zmluvy spravodlivé alebo nespravodlivé. Ale to nie je určite jediné v tejto krajine alebo na tomto svete. To znamená, keď chceme podporiť prácu týchto pánov a chceme, aby ďalej deti trénovali, tak poprosme kompetentných, a teda v tomto prípade si myslím, že jeden z najkompetentnejších je práve pán primátor, lebo je valné zhromaždenie športového klubu, možno, že aj pán Vitala ako riaditeľ, alebo tak konateľ. Toto môžeme urobiť, ale ako tieto detaily, ktoré sú tu, či si vymenil zámky, alebo nie, viete, aké právo má kdokoľvek toto rozoberať na verejnosti? Aj u iných zamestnávateľov by ste toto rozoberali? To by bol posledný večer, ktorý by ste u nich pracovali. Takže áno, vyjadrime podporu a ja som za to, aby títo ľudia naďalej odozdávali svoje vedomosti deťom a znalosti, teda, ktoré majú športové, ale prestaňme už s týmito osobnými atakmi. Môžeme, hovorím, poprosiť, tak poprosme alebo požiadajme pána primátora, nech prehodnotí spoluprácu s týmito ľuďmi, ale na druhej strane je to zamestnávateľ, on nesie hlavnú zodpovednosť. Ďakujem. Dúfam, že ste, pán Figej, počúvali. Zapnite pána Zvaru, nech sa páči. Pán primátor, kolegovia, kolegyne, pán Hazucha vlastne povedal teraz to, čo som chcel povedať ja. Zoberme ešte raz do úvahy prácu týchto dvoch pánov v športovom klube a ja vás prosím za seba, zvážte ešte raz, lebo myslím si, že uškodiť je niečo ukradnúť alebo neviem čo, ale chceť dobre pre deti z nášho mesta, je to chulostivá vec, takže prosím vás, pán primátor, zvážte ešte raz tento krok. Ďakujem. Ďakujem, pán Zvara, prosím, pán Figy, ešte raz. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Áno, počúval som, predstavte si. Áno, predstavím si to. A pre mňa je dôležité jednoducho, aby sa takéto niečo v budúcnosti nedialo. A práve preto som to povedal, lebo takéto niečo, možno, že sem nepatrí, osobne, že to rozoberáme, ale nepatrí to vôbec do tej demokratickej spoločnosti, v ktorej žijeme. Ďakujem. No, treba zatlieskať. Dáme a páni, keby to urobili v súkromnej spoločnosti, tak z minúty na minúty letia. To si verte. Pán Ciprus, nech sa páči, zapnite pána poslanca Ciprusa. Ďakujem za slovo. Vážený pán primátor, vážení poslanci, ja by som tiež chcel k tomu pridať, aby sme už pomaly ukončili o tom skloňovať direktoru, byl tento rok chybu ohľadom futbalovej akadémii, či aj tréneri, alebo poslanci. Bol tu dosť miešaný rok, boli tu aj voľby. Ja by som chcel už dopredu pozerať. V prvom rade by som tiež chcel vás poprosiť aj Vánu Hrubanu, čo ste tiež vy, aby ste to prehodnotili, lebo tí ľudí fakt rimavsko-slovenský futbal potrebuje, sú dobré tréneri a by som poprosil aj kolegov, aj vedenie mesta, aby sa všetko spravili na nový rok, aby tá futbalová akadémia vyvedla tu v Rimavskej Sobote. Bolo by to
obrovská škoda a hanba pre Sobotu, ak by to náhodou bolo Ožďanok alebo Hučenci alebo inde. Takže na nový rok by som prijal každému, aby sme spolu to začali riešiť a aby sme na to úspešne, aby sme na jar mohli začať pomaly aj výstavbou. Ďakujem pekne. Pán Jurkemík, prosím, zapnite ho, pán poslanec. Pán primátor, ja vaše rozhodnutie ako konateľa a zamestnávateľa plne rešpektujem. Ste ozaj v ťažkej úlohe, nezavidím vám, tiež podnikám v súkromnej oblasti. Ja by som vám chcel k tomu rozhodnutiu trošku pomôcť takým súhrnom činnosti, ktorú vaši zamestnanci urobili pre naše deti, naše. Pán Attila Domík je športový riaditeľ klubu. Prevzal mužstvo so 6 hráčmi, z toho 2 boli dorastenci a klub bol vo všetkých smeroch zadlžený. Dlhovalo sa hráčom, trénerom, zamestnancom, dopravcom, iným klubom. Klub bol na pokraji bankrotu a čestným a serióznym spôsobom odvrátil celkový rozpad klubu a dokázal 2 roky zachrániť druhú ligu medzi klubmi, ktoré mali väčší rozpočet. Udržal sa dlhodobo, snažil sa presadiť akadémiu s investorom z Rimavskej Soboty a všetkým kvalitným futbalistom pochádzajúcim z Rimavskej Soboty a z okolia, aby mohol poskytnúť vyhovujúce podmienky. Pán Richard Rubint je športový riaditeľ od júla 2016. Mládež bola v zúfalom stave. V tom roku potreboval zachrániť kategóriu U15 v prvej lige. Ak by ju nezachránil, všetky 4 žiacke družstva by vypadli do druhej ligy, kde by hrali s Filakovom, Tornaľou, Hnúšťou a už 3 roky by nevedeli postúpiť. Mesto by tak prišlo 80 000 eur z dotácií na materiálne vybavenie a platy trénerov. S peniazmi sa narába transparentne, čo pred jeho príchodom bolo minimálne spochybniteľné. Nakúpilo sa deťom tréningové oblečenie na leto aj zimu už 2-krát, majú nové dresy, na zápasoch teplú stravu, predtým trénovali vo vlastných veciach. Najvyšší predstavitelia Slovenského futbalového zväzu, prepustených trénerov už niekoľko, alebo nebola im predložená zmluva, teda zatiaľ už niekoľkokrát ich pochválili za odvedenú prácu. Podľa vyjadrenia Slovenského futbalového zväzu sa to nedá porovnať s tým, čo bolo predtým. Pán Samoslovák, vedúci mládeže na Slovensku z Bratislavy, sa vyjadril, že je zrozený, čo sa tu deje, z čistiek, kvalitných a fundovaných ľudí. Pochválil prepustených trénerov za úroveň tréningov, herný prejav na zápasoch, výsledky. Pán Balok Štefan, bývalý futbalista A mužstva dospelého Slovanu v 70. rokoch minulého storočia, ako tréner mládeže pracuje 10 rokov. 2008-2011 EŠK Tempus Rimavská Sobota, 2011-2014 MŠK Rimavská Sobota. Po vynútenom odchode z MŠK založil vlastnú futbalovú škôlku s radou škôlkarov, ktorých po roku priviedol do MŠK. Za 10 rokov priviedol k futbalu takmer 300 detí z Rimavskej Soboty a okolia, z ktorých približne 140 hraje dnes za MŠK. Je spoluzakladateľom spolu s pánom Vasilom a pánom Kasáčom súčasnej formy športovej prípravy mládeže v MŠK. Ako manažer mládeže v roku 2014 prvýkrát v histórii sobotského futbalu vypracoval rozsiahle podklady na získanie licencie UEFA pre účasť žiakov v prvej žiackej lige. Jeho 7-roční zverenci v priebehu jedného roka v šnúre získali 8 turnajových víťazstiev bez jedinej prehry. To je asi všetko. Záverom možno by som iba povedal, že nekompetentnosť kompetencie je nekompetentná a nekompetentné rozhodnutie kompetentného je pre mesto zlé. Mesto potrebuje rozhodnutia kompletné od kompetentných ľudí. Ďakujem. Pán Balu, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené pani kolegyne, kolegovia poslanci, náš poslanecký kolega, pán doktor Jurkemík, zhrnul presne naše stanovisko a aj za mňa vyjadrujem podporu týmto mládežníckym trénerom, nakoľko poznám ich prácu aj z krátkeho posúdenia mojho syna v športovom klube, keď hrával futbal. Sú to správni chlapi na správnom mieste. Prosím, máte ešte pripomienky k tomuto bodu rokovania? Ešte? Prosím, pána Vala, nech sa páči, zapnite. Vážený pán primátor, pani kolegyne, pani kolegovia, poslanci, na začiatku v úvode pri schvaľovaní bodu o programe dnešného rokovania som vám položil otázku k ukrajovaniu Mestskej rady, keďže nám chýbalo toto uznesenie v podpísaných uzneseniach, tak by som
chcel informáciu o tom, v akom stave sa to nachádza, keďže dneska máte posledný deň. Jedná sa mi o to naozaj, ja to zopakujem, aby sme čo najrýchlejšie sfunkčnili fungovanie poradných orgánov a následne aj komisii pri mestskom zastupiteľstve a mohli sa naozaj pustiť do roboty ohľadne ďalších bodov programu, prerokovaní dôležitých vecí pre mesto, nakoľko tak, ako je vo vašom záujme, aj v našom záujme je to, aby mesto napredovalo. Ďakujem. Samozrejme, pán Valo, ja som vám povedal v úvode, že vám na to odpoviem, aj chcel som odpovedať. Situácia je taká, že som sa rozhodol vymenovať ďalšieho viceprimátora neplateného a tým pádom sa mení zloženie mestskej rady. Za to som to nepodpísal. To znamená, že do 2 mesiacov predložím vám a až potom, keď vymenujem nového viceprimátora. To vám viac k tomu neviem, nemám čo dodať. No ešte chcete k tomu? Zapnite pána Pada. Vážený pán primátor, vaše rozhodnutie vymenovať ďalšieho viceprimátora neplateného plne rešpektujeme, ale osobne si myslím, že nemá vplyv na to, aby rada mohla začať fungovať, pretože viceprimátor sa automaticky stáva členom rady a následne jedného z členov rady dneska súčasných vieme jednoducho odvolať a rada funguje ďalej. Nebudú nám tam absentovať žiadne zasadnutia. Rada nám, ak sa nemýlim, prvá by mala podľa plánu práce zasadať 15. januára a takýmto spôsobom nám rada zasadať nemôže. Nemôžu byť prerokované veci týkajúce sa programu ďalšieho zastupiteľstva a tak ďalej. Ako hovorím, je plne vo vašej kompetencii vymenovať aj druhého viceprimátora. Ale osobne si myslím, že to absolútne nemá vplyv na to, aby mestská rada začala fungovať normálne, korektne a riadne. Súhlasím s vami, ale pán Balo, uvedomte si ďalšiu vec, že v pravomoci primátora mesta v zmysle zákona aj to nepodpísajú uznesenie. A tým pádom som všetko povedal. Takže vyčkajte, ešte 10 dní aj neprešlo. No, ešte neprešlo teoreticky, takže ešte zbytočne búchate na zatvorené dvere, alebo otvorené dvere. Takže, ale pravdepodobne toto uznesenie nepodpíšem s tým, z tých dôvodov, že asi vymenujem ďalšieho viceprimátora a potom vám dám vedieť a potom budete kreovať nových členov, alebo jedného musíte stiahnuť. Poslanci. Je to v zmysle zákonov platných a kompetencie primátora mesta. Pán Bagačka, prosím, nech sa páči, zapnite ho. Vážený pán primátor, kolegyne a kolegovia, iste, že treba rešpektovať rozhodnutia aj o druhom viceprimátorovi, ale treba aj to spomenúť, že my sme v podstate na základe takých určitého poslaneckého konsenzu a tých rokovaní napríklad podporili pána viceprimátora, jeho plán vlastne na základe tvojho návrhu a tak sme viac menej očakávali, že aj to zloženie mestskej rady, tak ako ho navrhneme, tak bude tiež podpísané a že bude podporené. Takže z tohoto pohľadu vidíme taký určitý nesúlad medzi týmito postupmi poslancov voči pánovi Rigovi a tvoj postoj voči tejto mestskej rade, ktorá vznikla. Ďakujem. Pán Bagačka, nič spoločného to nemá s tým, že som nepodpísal uznesenie. Verte, nič spoločného. Pán Vásnik, sa páči. No, ja si myslím, že sme sa už dosť vybúrili na dneska. Ja by som chcel každému popriať pokojné a požehnané sviatky, aby sa zregeneroval do budúceho roka, asi to bude potrebovať. Kivánok minékine, kelemeš karáčuňujne peket, aldot, pékeš, ňugalmat. Köszönöm, ďakujem. Ďakujem pekne. Vážené kolegyne, kolegovia, sú ešte pripomienky o všeobecnej rozprave? Nie sú, takže končím aj tento bod a tým pádom máme tu záver. Vážené kolegyne, kolegovia, vážení občania mesta Rimavskej Soboty, v podstate je to už určite posledné zastupiteľstvo pred najkrajšími sviatkami roka. Dovoľte, aby som všetkým vám zaželal šťastné, veselé prežitie vianočných sviatkov a samozrejme šťastný nový rok a všetko najlepšie v novom roku 2019. Dovidenia. Thank you.